Je večer, streda, počúvať nás treba. Kefán. Tento program je nevhodný a neprístupný pre osoby mladšie ako 18 rokov. V tejto relácii odznejú informácie a rady, ktoré sú vymyslené a myslené zo srandy. Neskúšajte ich. Môžete si poškodiť zdravie a psychický vývoj. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Kefan na rádiu Viva. Dámy a páni, všetkých vás srdečne vítam. Krásny večer. Počúvate Kefan a to 20. reláciu. Vítam tu môjho kolegu. Ahoj, docent. No, tak čau. A vítam vás aj inžinier Vagimír. Ahoj. Poďme si rýchlo zaspomínať na reláciu z minulého týždňa. Mali sme tu nádhernú slečnu Katarínu Tokovičovú, ktorá bola pôvodne učiteľka v materskej škole, potom bola aj modelka, asistentka, ale teraz skončila ako umelecká cukrárka. A vieš, čo sme sa jej zabudli opýtať? Zabudli sme sa jej opýtať, či niekedy nedostala takú zákazku urobiť z torty nejaký pohlavný orgán, ja neviem, penis, vagínku, prsia. To sme sa zabudli opýtať, lebo keď bude náš generálny sponzor mať narodky Erotic City, tak možno, že by sme mohli od nej takúto niečo požiadať a dali by sme to darček nášmu generálnemu sponzorovi, ktorý sa o nás fantasticky stará, pretože aj tento týždeň sme od nich dostali ceny, a to lubrikačné gely, vibrátory, ktoré dostane ten človek, ktorý bude vylosovaný. Ktorý to potrebuje. Ktorý bude vylosovaný, ale o chvíľočku až poviem tému dnešného večera. A samozrejme bol našim hosťom aj Homer 821, ktorý je DJom, kritikom reperov, robí podcasty a samozrejme je aj influencer a myslím, má aj modnú značku, ano, nejakú, že? A veľmi šikovný, hral na hip-hop žije. Týmto sa chcem všetkým ospravedlniť, s ktorým som bol. Prišiel do kontaktu v piatok, lebo niekto mi dal niečo do pití, áno, a takže nebol som to ja. A bol si omamený? Bol som, prebral som sa niekde tu na Košickej o 8 ráno. No, tak ale kým si nemal lubrikačný gel v zadnom vrecku. Ani to som si není istý. Od Erotic City, tak dovtedy nič zlé sa nemohlo stať. Ak by si mal prázdnu tú tubu, čo si zobral, tak to už by bolo horšie. Ani to som si není istý. Ty si není istý ničom. Ne. Jediná istota je čo? Hip-hop žije bol bomba, ale ospravedlňujeme sa všetkým. Takže ďakujeme organizátorom a pozdravujeme ich. Urobili zas fantastickú akciu. No a poďme na tú tému. Témou dnešného večera je sex a adrenalín. Robili ste to už niekedy na takom mieste, kde to bolo také nebezpečné, že mohlo dojsť k úrazu, alebo respektíve veľká taká možnosť. Veľká možnosť, alebo maximálna možnosť toho, že vás niekto prichytí. Ja tu mám hneď SMS-ku. Ahojte, pripájam sa k dnešnej téme sex na verejnosti. Za mladí sme s bývalým frajerom zvykli sexovať na detských ihriskách na šmíkačke jednej konkrétnej, ktorá bola super pod striežkou. Tak sa nám tam stalo, že som ostala tehotná, chodila som tam neskôr sa šmíkať aj so synom. No tak, tak zostala verná tomu miestu. Áno, presne, ešte to pokračuje. Áno. Takže s terajším manželom chodíme občas relaxovať od detí do wellness. Mali sme jeden obľúbený, ale keď nás tam v infrasavne načapala upratovačka, mi manžel robil orál. Wow. No. A následne sme mali v oddychovej miestnosti sex, odtedy už musíme veľné zmeniť. Aspoň spoznávame Slovensko a milujeme adrenalín, aspoň čo sa sexu týka. PS, výšky, nemusím, prajem pekný večer. Tak to je parádička. Pamätá si tobogán, Baratom, pamätá si tobogán, Žilinu, keď sme robili kefan party. A ja som vyšiel na ten tobogán s tou mojou kamarátkou Marika. Marika bohužiaľ už nežije, takže s láskou na ňu spomíname, potom nás naháňal ten SBS-ka. On jezol hore a my sme išli na druhej strane do SBS-ka, my máme stále problém. Áno, ale wow. Nechytil nás. No ale to bol taký adrenalín, lebo celý tobogán sa triasol, lebo tak tá nosnosť tam nebola až taká veľká. Natrhol si tam plavky. Nie. Dobre. To som ešte bol bez plavok. To sme už robili večer party, to už bolo po polnoci. No ale v každom prípade, dámy a páni, tá najlepší príspevok alebo najlepšia príhoda dostane darček od firmy Erotic City, od ktorej sme dostali už spomínané erotické darčeky. Ale poďme na nášho hostia prvého, ktorým s jeho menom súvisí aj adrenalín, pretože je to pán alebo chlapec. Illegal Komlík, ahoj, pýtame ťa.
Pýtame ťa. Vítame ťa, vítame. Ahoj. Ešte raz, Illegal Komlik. Illegal Komlik. Áno, áno, zdravím. Ďakujem za pozvanie. A teraz prečítam, čo tento náš kamarát prevádzkuje všetko. Robí urbex, climbing, train surfing a parkour. Parkour viem, čo je. No. Poďme na ten train surfing. Parkour, počkaj, niekto nevie. Takže parkour je čo? Vysvetli. No, parkour sú proste salta, skákanie po budovách. Aha. A také proste. To je to, ale, z budovy na budovu, tak sa chytíš jak Spider-Man, aby si a pokračuješ ďalej. Ale o to vám povie už ďalší kamarát. Áno. Áno, po 11. Ale toto vymyslím, myslím, vo Francúzsku, že tam na tých sídliskách, nie? Tam to, nie, myslím, môže vzniklo. Byť. Le parkour. Le parkour. Dobre. Áno. Poďme ďalej, ten Urbex. No, to je v podstate ako keby preskúmavanie alebo kochanie sa tými opustenými budovami, proste schádralé, byty, nemocnice. Aha, to je také tie zničené priestory, áno, už rozbité okná, špina všade, bezdomovci, kvázi už tam všetci bývali, už sa to tam pretočilo, tak chodí. Aj tam vlezete, tam sa fotíte, tam si robíte také umelecké fotky. A tiež lezete po stenách a tak? Akože tam? Podľa toho, či sa dá, hej. Aha, takže to je hlavne vyhľadávanie tých budov, hej? Áno. Dobre, a ten climbing? No, to je asi to, čo mám najradšej. To je proste lezenie na kominy, vysielače a čím vyššie, tým lepšie. Tak to je paradička. Takže ak by si mal náhodou v záhrade nejaký komín alebo vysielač, tak viem, koho zavolám. Potrebujem opraviť komín. Nemusíš zavolať, on tam príde aj tak. Keď potrebujem opraviť komín, aj to robíte? Viete, že zatiaľ nie je možné budúcnosti. Ale vidíš, keď už budete starší, no, ako kominár sa nájdeš. Dovtedy mi padne ten komín. Ale ty máš krátky komín, oni potrebujú minimálne koľko metrový aspoň? Viete, tak najvyšší zatiaľ 364, čiže čo si vyššie by to chcelo? Čo, koľko? 364 metrov. No, k tomu sa ešte dostaneme. Wow. A posledné bolo, myslím, že train surfing. Áno, áno, to je proste, keď máte nákladné vlaky, čo chodia po celom svete, tak sú nákladné stanice, kde ich naberajú, vykladajú a takto, tak sa tam pripleštíte, naskočíte na to a vezíte sa. Takže vozíš sa zároveň. Sedíš na tom materiále, alebo to sú také tie uzavreté vagóny, že majú strechu? No koľko razy na uhli, na drahe. Ja halabala to je? Hej. Ale počul som, že ste sa vozili aj medzi kolesami, ale respektíve ty si tam bola, kde visel dole. No, to Holandčka vezli kolesa? Tam je v podstate taká plošinka, nie sú také typy vagónov, kde je plošinka a akože normálne sa pozeráte vedľa seba na koleso, jak sa točí. Takže to je to veľmi blízko k takej kaskaderčine, že? No, v podstate aj hej. Ale je to riskantnejšie za mňa. Je to platené? No nie, ale rád by som bol. Takže vy vlastne si robíte z toho fotky, dávate si to na Instagram a tak? Aj videa, áno. Aha, a takto sa ako propagujete, prezentujete týmito vecami? No nejako, ale tak zatiaľ to moc nejde, neviem. Asi treba kvalitnejšie fotky. Alebo kvalitnejšie videá. Samozrejme, pomôžeme, preto ste aj tu v relácii, aby sme trošku pôjdeš propagovali. Pôjdeš s nimi to točiť, hej, budeš skákať po vagón, už ťa vidím. Áno, áno, ja tam vleziem, neviem, či sa zmestím tam medzi tie kolesa, ale môže to byť fakt adrenalín. Také, jak by som povedal, najadrenalinejší kúsok, najadrenalinovejší kúsok, čo ste vyviedli. To bol ten komín? No, asi ten komín a sem tam nejaké naháňačky. Áno, lebo to je všetko ilegálne. A ne naháňačky na PlayStation. Nie. No, myslím, policajti, ochrankári, SBS-kári. Aj takto. No, tak, lebo to sú strážené objekty. Ale poďme k tomu komínu. Ešte ani nohy nebolia, ani kríže, tak oni vládzu utekať, lebo my už by sme nevedeli prebehnúť ani na autobus. Ale začneme od začiatku. Odkiaľ pochádzaš, kde si sa narodil, kedy si sa narodil, aby sme vedeli tvoj vek? No tak 15.9.2003. Úplne presne si to povedal. Takže keď ťa doteraz nechytili, už ťa majú. Takže 20 Nebolo rokov. Nebolo by to prvýkrát. Odkiaľ si? Trenčina. Trenčina pochádzaš. Tam si aj vyrastal na sídlisku alebo nejakom? No, ja som bol všade, reálne. Ja som býval všade. Takže normálne ste putovali po celom Trenčíne. No, aj Slovensku by som povedal. Aha, ja, takže... Ne, ale nemal si veľký... A teraz tak dlhšie už, neviem, 10 rokov max Trenčíne už. A dvoje rodičia mali aké povolenie, že takto cestovali hore dole? Neviem. Tak asi cestovatelia. Cestovatelia. Ale ktoré mesto bolo najlepšie? Čo ti zostalo najviac v pamäti? Tak Trenčín. Trenčín. Som spoznal asi najviac ľudí a proste mám tam kamarátov doteraz. Hej. Mal si tam sex? No, keby len raz. Tak poďme na to od začiatku. Pamätáš si takú prvú lásku? Čo si bol prvýkrát zalúbený, respektive taký prvý bosček. To ani nie. To si už tak skoro začal piť? To nie, viacej sa mu kominy páčili, ak babi najprv.
Takže nepamätáš si prvú lásku takú? Akože mám nejaké ako... Také útržky? Útržky, ale to je fakt, že neviem, detský tábor v 7 rokoch, alebo je či také... Ja, to nič, to tak preskočme túto hmlistu, toto hmlisté obdobie zahmlité. Ale poďme na to, keď si mal prvýkrát, že priateľku. No, alebo si hneď začal sexovať. To priateľku skôr prvýkrát. A to ešte bolo také detské, akože keď už taký, že fakt, že super vzťah, tak to bolo nedávno. Nie, to detské, to detské bolo kedy na základnej, myslíš? Nie, akože, no, hej, vlastne, hej. Na základnej. A to bolo čo, držali ste sa za ruky, boli nejaké pusy? Záručičky, vie, sem tam, a vybavené. Mal si doba nejakú osvetu? Vysvetľovali ti rodičia, že ako čo máš robiť, alebo si sa to dozvedel od kamarátov? Akože ono ani nie, ale tatko bol vždycky taký, že ale však keď príde na to, vieš, a ja hovorím, taký, no dobre, proste nechcem to riešiť. A tebe to bolo blbé sa o tom rozprávať, pritom on je perfektný, že vlastne on ťa k tomu viedol, super. To je dobrý tatko. On ťa viedol aj na tie komíny a takéto veci. Nie, nie. K tomu takto priviedol. No, toto ma zaujíma, že jak si sa k tomu dostal, že či si radšej nechcel pri tých babách zostať a čo budem loziť s chalanmi, kašľať na to, budem ja radšej s babami po baroch. Nie, nie, to ma viedol túto Nikolaus Freedom, čo pojede po mne. Hej, takže on, ako si sa s ním zoznámil, on je z Českej republiky, že? Nie, nie, on je tuto, on je zo Slovenska. Aha, takže ty si on v podstate našiel cez voľaké sociálne siete? Nie, nie, my sme sa akože, my sme to nerobili, ale to bolo úplne tiež také cool zoznámenie. Na kúpalisku bol s kamarátom a sa bavili, že kto koho plesne akože akú babu po ryti, a som tam nabehol, som mu pleskol po ryti a vieš, a potom sme začali zrazu baviť. A to bola jeho frajerka? Nie, nie. Ja ty si len cudziu babu pleskol, len zo stávky a tak ďalej. Oderovo vybehol na budovu neubývanú. Nebola facka naspäť nič. Nie, nie. Ona to ako prijala? Neviem, šmykla sa dole po to bude. Dámy a páni, poďme na jednu pestičku, odtiaľ to budeme pokračovať. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan. Máme tu hostia, ktorým je Illegal Komli, ktorý prevádzkuje urbex, climbing, trendsurfing a parkour. Takže vráťme sa ešte do toho tvojho detstva. Kedy si začal robiť tieto športy? Vieme, že kto ťa k tomu priviedol. Nikolaus? 16-17. 16-17? No, to nebolo nejak skoro. A začal si, a robil si predtým aj nejaký šport? No, hral som futbal. Takže nerobil si nejakú gymnastiku alebo niečo také? Nie, nie. Balet myslel. Nie, ale mal som poznámku v 5. ročníku na základke, že keď ma som vyrošil na hodine, očiteľka ma vyhodila akože za dvere. A vtedy som už behal po streche školy. Ty si bol hyperaktívny. To je. Preto si začal behať po budovách, lebo hyperaktívny, vidíš? Aha. My sme leniví, sa to volá. Preto nebeháme po budovách. My sme, keď sme takto, že boli sme poslaní von z hodiny, tak sme išli na záchod, tam sme preliezali tie drevené steny, to boli také staré toalety, a tam sme to preliezali a znútra sme zamykali tie toalety, akože keď sa niekto ponáhľal, aby sa nemohol dostať na veľkú. V podstate tiež urbex to bol. Tiež urbex. Hľadali ste zničené komunistické budovy. Bol to climbing aj všetko, no, aj Trainspotting to bol. Dobre. Vráťme sa ešte k tej tvojej také prvej láske, keď si sa už aj boskávala. Aj k tomu sexu došlo? No jasne, však treba. A vedel si, čo už máš robiť? Tak, už bol taký veď, že už sa to nedalo vydržať. Koľko si mal rokov? Už sa nedalo cúvnuť, že? No, no, no. Koľko si mal rokov vtedy? Približne. To nebudem hovoriť. 16? 15? 14? No. 15? No. A prečo si to musel urobiť? Kamaráti? Vieš čo, nie, ono, proste boli tam bosky, dotyky, vieš, a potom už samo to chcelo, hej, takže už to išlo. So samom to bolo? Nie, nie. Samo došiel hneď na to. Ona mala koľko rokov? Fú, veľa. Koľko? To nie, reším, to už. A bola by strašne stará. Mala cez 30? Nie. Ale tak bola tiež do 20, tak myslím. Jasné. Nebol to voľaký použitý model. Hrozne stará do 20, bože. Si sa zhumploval, chlapče, hneď od začiatku. Ona bola skúsená, alebo... Nie, práve, že ja neviem, akože, či som, neviem, ako, asi sporná, alebo ja neviem, ale... Pozor, asi už tedy nejaké porníčka? Jasné. A kde si sa k tomu dostal? Na ktorej stránke, povedz konkrétne. Na Google. Takže normálne internet doma, sadol si si k počítaču, pozrel si si. A, no. Aký si mal pocit z toho, keď si sa prvýkrát pozrel na takúto, na takýto film, na takúto scénku? Čo ja viem, nech som bežal asi na záchod, ne? Vyskúšať to? No, čo ja viem, však podľa mňa už tak prvýkrát. Aké máš obľúbené stránky, porno stránky? Tak jednoznačne Pornhub, Tinky, ideš. A máš aj obľúbenú herečku? Alebo herca? Vôbec. Nie, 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 nie. Ideš rád za radom. Proste, aká sa zaľúbi, tak to spustím, vieš. A ešte vráťme sa k tomu prvému sexu. Bolo to plánované, alebo bolo to tá náhodné?
to bolo najebané a náhodné bola. Tie sú najlepšie. Takže bola to také, že bol tam aj alkohol trošku. Aj si ju videlo tedy niekedy naživo? Alebo... Jasné, že tam som s ňou chodil. Koľko ste vydržali? Rok a pol. No pekne, tak to ste pekne bolo. Používali ste aj nejakú ochranu? Alebo... No tak zo začiatku určite, ale potom už keď došla chuť, tak aj bez toho, keď nebolo proste. Keď ste viacej pili stále. Ochranu... Nedalo sa chodiť stále do obchodu, hej. A na tú ochranu ťa kto naviedol? Otec povedal, že tu máš prezervatívy, používaj to? Nie, tak to... Neviem, osveta, na to som asi sám prišiel, neviem. Prosím, ma osvietilo asi. Osvietený. Osvietený, áno. To bude tým. Kamaráti ťa osvietili asi, že používaj tú gumu, lebo aj my s ňou spávame, aby si sa nedekazil. Ne, nie, vždy, ne. Ale oper tú gumu. Bolo ako tak, toto bolo, že? No, nie, mňa len zaujíma, že ako v súčasnosti mladí ľudia sa dostávajú k informáciám, lebo viem, ako to bolo za našich čias. Vtedy nebolo ani porno, ani nič. Tak vieš. On má super tatka, jeho tatko už viedol od začiatku. No. Bolo to tak, že? OK, a potom ste sa rozišli a potom sa roztrhol to vrece s tými dievčatami, alebo si... Vieš čo, ono to bolo také, že nechcel som nejak dosť dlho bavu, lebo proste tie city a všetko to nedalo sa mi byť s nejakou inou bavou. Bol si do nej zamilovaný. Hej, teda. Hej. Aha. Takže ťa to ale poznačilo. Ale vieš, teraz už to je také, že vieš, že idem do klubu, zajebem si a idem domov. Koľko je od vtedy času? Tak teraz má 23, má 5. 2 roky? No, druhý ale rok. Trvalo to teda dobu, hej? No. A ináč, chlapi to tak horšie znášajú. Áno, že on im to dlhšie trvá, kým sa z toho dostanú. Chlap to nemá tak jednoduché, jak žena, lebo žena povie, že chcem sex a už ho má, lebo... Hej, len ženy to nechápu, no. Presne, no. A chlap môže chcieť mať sex a nemusí. Takže ona ťa opustila, teba to poznačilo. No, dajme tomu. Ale nezaneveril si na devčatá, normálne. Nie, už akože bol tam nejaký ten čas toho, že hej, ale... Ja, už... že bol tam nejaký ten chalán. Ale už je to pohodie. Mám tu nejakú správičku, SMS-ku. Zdravím, pokud je to možné, zeptejte se chlapcu o vlaku Dracula, či ví, o jakém mluvím. No, vieš, o čom sa bavíme? Vôbec. Vieš o nejakom Drakulovi? Neviem, vlakovi? Akože tom jedine ja si s mojimi zubami. Nevyvádzal si niečo na nejakom vlaku rumunskom? To ešte ne. Ešte tam pôjdem niekedy. Nemal si sex na vlaku ešte? Vo vlaku mal? Nie. Počkaj, na tom, vieš, ak surfujú na tom. Že či... Nie. Zároveň. Nemal. Na urbex, na tých opuskených budovách. Aha, tam áno, hej? Hej. A tam není to také, že také strašidelné, že nebojí sa, že niečo... Vieš čo, nie, my sme tam vlastne aj vytvorili izbičku pod lampomiami. Ono tak reálne vypadalo. A tam chodíte cez deň alebo večer? Lebo no večer... už nechodíme. Ja by tam večer nedostal nikto. Nemáte strach? Nie, vôbec. Aj tam prespíte niekedy normálne? Na vieš, akože prespávať nie, ale akože ísť tam v noci sa pozrieť, tak to nevadí, ale spáť by som tam asi nespal. By som musel byť asi dobre dokurevý, ale tak, takže predsa len troška je tam strach. A vráťme sa k tomu mega komínu, to je asi váš najväčší kúsok. No áno, áno, zatiaľ najväčší. Kde sa ten komín nachádza? Vieš čo, v Slovensku, v Trbovli. To je najvyšší komín v celej Európe, že? Áno, áno. Koľko to má metrov? 364. A koľká ti ste tam išli? V 8. V 8. A ten najmladší? O 16 mal vtedy, no. Takže to je rekord najmladších chalan, ktorý vyliezol na ten komín. Vy ste tam, sa tam tak nejako vkradli, že nikto vás nevidel? No, presne tak, akože bolo to celá taká záhadná scénka. A to bola elektráreň, prezraďme, že to je elektráreň. To funguje ako? Tam išlo norme teplo? Akože on komín už nefunguje, on patrí Red Bullu ako horlozecká stena. Ale aj tak je to takto už prezentované, už je to... Áno, áno. Aha. A vy ste tam vliezli... Vyliezli, odišli. Tak nevyšiel si zadimený teraz, že fungovalo. Nie, ale černý som bol. Lebo oni liezli do polky vnútri, vieš, potom vonku. No. Jaj. Nečistili ten komín. Ale dole vás už čakali nejakí ochrankári alebo SBS-kári, nie? Akože my, keď sme boli hore, robili sme si fotky s dronom a takto zábery, však na Instagrame máme na mojom ilegálkom Nika, alebo na Nikovom, na Nikolasovom, Nikolás Prídom a takto máme, akože. Ale... Proste, ak sme boli hore, tak sme videli akože nejakých SBS-kov, že prišli do práce alebo niečo a strieľali sa, pozerali tam, akože aj autami chodili, tak sme išli radšej celý komín dole a zrhli sme úplne pohode, čiže nič. A tam sú nejaké normálne, že držíš sa, alebo musíš lana dávať a normálne šplhať. Rebrík máš. Rebrík je tam na tom komíne. Takže potom rebríku. To by sme dokázali v podstate aj my, keby sme sa nebali, hej? Vieš čo, aj hej, podľa mňa. Len sa nesmieš pozerať dole. Kondičku treba určite. Aha, kondičku. Tak zober si 350 metrov, to ani pešo neprejde, nie, že ešte po komíne hore vyliesť. Takže vy nemáte problém s tým, že zavrate alebo točí sa vám hlavu. Vôbec nemáš tým. Akože sem tam sa mi stane, že proste úplne ma tak reloadne na chvíľu, že čo to robím, no. Vieš, a
potom akože už to prejde, pustím nejakú hudbu, nejaké drámky a idem hore. Počúvaš hudbu v sluchatkách? Niekedy, hej, niekedy, hej. Ale keď idete na ten komín, nepijete... Alebo ja si myslím, že práve opak je pravdou. Vieš čo, keď ako, máme jeden komín, kde známe, že je hej. A to je alkoholický komín, všetci vedia. To je v Liptovskom Mikuláši, nie? Nie, v Trenčine. V Trenčine, aj tam je nejaký slovlík tam bol, nie? Alebo nejaká no, Merina, tam sa vyrába alkohol. No, takže, takže vy sa prispôsobíte tomu komínu tematicky. Áno, áno. Takže ak by malo Electric City nejaký komín, tak tam by ste išli s čím? Neviem, asi by som vzal podvesky a bičik a... To by som si pozrel tie videa. Jak komlík na komín Erotic City. V každom prípade, čo sa týka tých vysielačov, to sú televízne vysielače, kam ste liezli, že? Áno. A tam už také rebríky nie sú. Tam idete po tej konštrukcii. Vieš čo, tam sú tiež rebríky. Sú rebríky? No, akože máme tiež najvyšší v Československu, to je v Čechách, AM-kový, teraz vypnutý, teraz majú zase zapínať. Počúvaj, nejste teda vy na vine, že nejde mi občas telka? Nie, nie. Lebo keď si sadnú do tej paraboly. Ináč dávajte si pozor, ak si sadneš do tej paraboly, budeš neplodný. To je tak čo silné už magnetické. Tak budem jebať ražaskejšie a načej. A bez umy. Bude jak pod prúdom. No. A, takže tam ste tiež vylili na ten najvyšší vysielač? No, v Československu. A tam vás nechytili tiež? Nie. A kde vás chytili? Si hovoril, že policajti už párkrát... Vieš čo, tuto v Bratislave na Matadore. Mhm. A tu nám dali, že 30 eur pokutu za pohoršovanie verejnosti. To ste išli holí hore? Nie. Ale tak môžeme skúsiť aj to. No vidíš? No to by ste mali hneď milión zliadnutí. Za nejaký sponzoring možno. No, Erotic City zase opäť. Áno, ale poprosíme ich, či by nechceli takúto reklamu. Pôjde štangáčok s logom Erotic City hore na komín. A čo bol taký také najlepšie, alebo na čo najviac spomínaš? Najväčšia sranda pri takejto akcii? Tak určite v Čechách ten najvyšší, ten 355 metrový vysielač. Mm-hmm. To tam som bola tiež dobrá partia a takto. A teraz ručke to trvali a neviem, nejaké tie nakladné vlaky. Ale akože nie je toho nejako, že je toho veľa, ale zároveň nie je toho veľa. Proste, že sú tam také tie body, ktoré sú fakt, že emotívne, že fakt to zabilo do srdca. A vy robíte aj škodu na týchto zariadeniach? Dajme tomu, tí, čo striekajú, mne to niekedy pripadá jak škoda, že vlastne niekto má novú vec a oni mu to zastriekajú nejakým, si myslia, že umením. Ja tam idem reálne iba za tým, že idem, vylezem, správne fotky, idem, dám posty, vieš. Aha, takže ja... neničíš, neupravuješ podľa svojho nič, nie, vlastne len použiješ vec. Nezajmajú ma kable ani nič, vieš. Dokonca počul som, že hovorili ste taký príbeh, že ste museli preseknúť nejaký zámok a potom ste tam dali druhý zámok. Áno, akože to niekedy treba, hej. Kľúče mali oni už od toho. Nie, nechali tam aj kľúče, nechali tam aj kľúče. Že to, čo poškodili, tak to nechali opravené, alebo jak by som to povedal, že dávate na to veľký pozor. Tak ale vieš, niekde cestuješ, vieš, že neviem, 8-9 hodín a nedáš to iba kvôli nejakému zámku. Musí ísť preč. V každom prípade nosíte si náradie nejaké so sebou. Áno. Aká je tá výbava povinná pre vás, čo máte v ruksačiku? Kukla, rukavice, sem tam štipačky a voda, jedlo. A nemáte tu kefu a kominár, keby bol ten komín uspatý, že si ho prebehneš, aby si ho teda vyliezol? Zatiaľ nie kefu. Dámy a páni, poďme na jednu pesničku. O chvíľočku sme späť. Našim hostom je Illegal Komlík, ktorý robí urbex, climbing, trainspotting, trainsurfing a park. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan a ja som urobil jednu obrovskú chybu, zabudol som vám povedať kontakt, kam nám máte posielať témy na sex a adrenalín. Posielajte nám na WhatsAppové číslo 0917 259 820 alebo na facebookovskú stránku Rádia Viva. Takže témou dnešného večera je sex a adrenalín. Či ste zažili už nejaký sex na takom mieste, kde ste mohli byť skoro na 100% prichytení, alebo že to bolo nebezpečné. Voľa, kde, ja neviem, Ibrahim Majega to robil na strome, tam je to tiež dosť nebezpečné. A mne sa taký prípad vynoril, ja som bol vo Vrabloch, tam sú také hajloky, tam sme boli na takom žúre a viem, že takú mladú kamarátku som zobral na vedľajšiu chatu hore na povalu a tam boli len také trámy, takže na tom tráme to bolo dosť náročné kvôli rovnováhe, ale nakoniec sme to dali. Ale to sme boli mladí a blázniví. V každom prípade tu máme ďalšieho hostia, ktorého sme avizovali a je ním Nikolaus Freedom. Ahoj. Ahoj. Takže ty si vlastne parťák Illegala. A ty si takisto z Trenčina. Áno. Takže ty si ho do toho dostal.
dá sa povedať, že hej. A ty si kedy začal s týmto športom, ak sa to dá nazvať takto? Mesiac predtým, ako som zobral komlíka prvýkrát niekde. A teba čo inšpirovalo? Stávka s kamarátom vlastne, že kto vyloze prvý na vysielač. Aj v Trenčine. Trenčine je vysielač? Je tam pár, akože v kopcoch sú, ale je ich tam, no. Když kedy si bol Trenčín mesto mody, teraz je Trenčín mesto vysielačov. Že my tak, tam zrovna nevieme kúpiť nejaký, pozri sa vysielač, na to. Vysielač, no. Tak, a bolo to, čo bola akože cena za tú stávku? 10 eur. 10 eur, no tak za to sa to oplatí, jasné. To sme mali vtedy 13 rokov. Ja, a potom, vtedy si začal sa tomu venovať aj takto. A berete k sebe aj chalanov, že takto, že my by sme, no dobre, my už sme starí na to, ale niekto by tu bol a chcel by, že chalani, keď pôjdete, zoberete nás, že chceme vyliezť aj my, berete aj amatérov? To nie. Ani keby si, dajme tomu, zaplatili ako dozor? Nie, vôbec také nerobíte? Jaké predpoklady musím splňať na to, aby som mohol s vami liezť? Aspoň nejaké skúsenosti s tým, alebo niečo také. Menšie brucho. Takže musím vyliezť na povalu trikrát. No. Nie, v každom prípade, ale ak by som bol čo gymnasta alebo basketbalista, brali by ste mi... To aj, hej. A čo bol taký tvoj najadrenalinovejší? Nevymysľaj si slova dneska. Strašné, strašné. Raz, dva, raz, dva. Adrenalinovejší. Vynechajme to. No, tak najnebezpečnejší. Určite ten komín v Trbovli. To ste boli všetci spolu. A ano. Niečo také v Čechách? Nejaký extrém? Vysielač Liblice, tých 355 metrov. Hej. Ale to je nad morom, alebo ten vysielač má toľko? Vysielač má výšku toľko. Iha. A nejaký taký špeciálny príbeh, čo, že si tam bral aj priateľku? Pridala sa niekedy? Uh-huh. A to bolo presne na tom vysielači, ktorý som aj prvýkrát vyliezol. Ten trenčiansky. Áno, ten trenčiansky. Môj obľúbený. A má si niekedy aj sex na takomto extrémnom mieste? To som nemal, lebo... Ste boli tam aj kamaráti moji. A berme sex, že aj prsty sa zatúvali. No, to áno. Taký malý petting. To áno. Aha. A to chcela tvoja priateľka? Áno. Že zažiť orgazmus 350 metrov. To zase nie, to má nejakých 60 metrov ten vysielač. Aj to je ale dobré. Aj to je. Ale vyhľad na celý Trenčín. Tak... 60 metrov je asi ktoré poschodie? No, 20. Vidia to tromy. Tak 20, aj, presne. Áno. No. Dobre, dobre si dosť, sa trafíš. No, 20 je dosť vysoko. To, a tak výhľad na Trenčín a mala romantiku. Mm-hmm. A prsty v minži. A ty si kedy začal s tým sexom? A mal si aj nejakú osvetu predtým? Nemal si osvetu, že? Rodičia nič nehovorili, škole nič nehovorili. Nič. To bolo prvýkrát 15 a bolo to tak, no, úplne, že na náhodu. Stretol som sa s nejakou babou a zrazu to išlo. Boskávanie. A za pumpou proste. Ona bola skúsená? Za čerpacou stanicou normálne? Áno, áno. Takže... Ona bola skúsená. Áno? A to bolo jej miesto, že tam chodievala? Alebo... To ja neviem, to ja som ďalej do toho nešiel do hĺbky. Ja... Nešiel si do hĺbky? No tak akože do hĺbky, že psychicky. Nešiel do hĺbky dvomi rukami, iba jedno. Mne sa chodia také spravy, že ja som šokovaný, nemôžem to ani čítať do éteru. Wow. Ináč máte dobrý fan klub, to vám poviem. Hej. A potom si s ňou ešte mal nejaké... To bola prvý krát. Koľko to trvalo? Koľko si vydržal? Neviem, bol som najebaný. takže tiež zahanené. A potom, potom už táto priateľka kedy prikvitla? No, touto som rok a jeden mesiac. A ako si ju zbalil? Máš nejaké triky? Alebo súčasná mládež má nejaké také ťahy, alebo ako sa balia teraz babi, už si to nepamätám. Alkohol by som povedal. Alkohol ťa utupí a potom ideš... Ruka šmátralka a potom... Hlavne ich otupí. Ale aj nás. Aj nás, áno. Potom aj taká sa ti páči, čo by sa ti inak nepáčila. Ale tak na druhý deň vytriezve, pozrie si to. Že? A dávaš si pozor, keď lezeš na také, že si nadrbaný a lezeš na takú vysokú, ja neviem, teda ten vysielač alebo niečo, nejakú budovu. My máme len ten jeden taký komín. Áno. A ten je v Trenčine. A to si dávame pozor. Aha. To zase tam nejdeme, že so 4 promilami. Ne, 2,5 stačí, hej. A máte zabehnutú cestičku, že neskúšate iné, že už len to tade mrskneš. Áno. Mhm. A keď je také zahraničné, že naozaj už aj tá cesta sú výdavky, aj to stojí čas, tak už si dávate pozor, už to chcete. Ako, pozor, to, aha. Čo sa týka aj, že aby nás nechytili, si dávame pozor, aha. Ale aj aby sme sa nezjebali. No. A mali ste nejaký problém taký? Nemali ste ešte, že naozaj vás chytili a dajme tomu do CPZ-ky, alebo niečo sa riešilo? Či zatiaľ nie? Bolo to v januári teraz, tento rok, vysielač Jarok a vlastne my sme tam liezli, boli sme hore, sme sa tam nafotili a zamestnanec vlastne nás videl
a prišiel pod nás ako pod ten vysielač, ďalší teda SBS-kári a už iba zavolali policajtov, ale nás brali všetci. A nemohli všetky ste utiecť? Alebo nedalo sa, my sme reálne oni obkliesili celý ten vysielač. V podstate, keď ideš po jednom rebríku, nemáš kam utiecť asi. Tak no, asi ten priestor. Len ide o to, že oni robia parkour, vieš, že chalanie hušup, šup, vieš, jeden uteč, alebo jeden by sa obetoval, jeden by sa vrhol a ostatní by utiekli. Oni by to presaltovali, hej, ako ninja korytnačky. Dobre. Takže vám vlastne ide o tú fotku, hej, to je gro celé toho, urobiť si fotku niekde. Nie len o fotku, ide aj o ten zážitok, o ten adrenalín a o to všetko. Takže najčastejšie v peknom počasí, aby ste aj z toho niečo mali. Keď prší, není to poviečo, hej, rob. Stalo sa vám niekedy, že ste nevedeli uskutočniť ten výstup, že vás ešte predtým nejako chytili? Nie, to sa nikdy nestalo. Nie, nie. Ale neskúšali ste ešte taký extrém ako nejakú jadrovú elektráreň alebo niečo také? Nie. A vlastne raz sa stalo, že nás skoro chytili ešte predtým. Potom to buchlo na Ukrajine, no. To bol zas vysielač Laskomer v Banskej Bystrici a on má kamery a senzory. A spustili sme senzor, začalo to tam pípať, hučať, že okamžite opustíte vysielač, počkajte na políciu. A je to aj dosť taký zábavný moment, keď si ho teraz spomeniem, ale v ten... Určite ste nepočkali, ale podľa mňa. A neposlúkli ste nebo. Dosť nezodpovední, nepočkali. No, jak som preskočil ten plotol... Tak aj netáš späť. Doteraz tak sa tam chodíš pozerať, že jak je to možné, hej? Podľa teba sú dobre zabezpečené u nás tieto zariadenia? Tá SBS-ka a tieto elektronické poplašné zariadenia? Podľa mňa nie. Nie, že? Nie. Takže evidentne, keď chodia každý týždeň niekde a vždy sa to podarí, tak není to asi moc zabezpečené. No a To je chyba. Ale predstav si, že môže tam niečo pokaziť? No počkaj, predstav si, že by tam išli takým úmyslom, že chcú poškodiť ten vysielač, lebo oni sú dobrí, oni idú len kvôli tej fotke, ale prišiel by nejaký terorista, alebo nejaký taký škodič. Áno. A nemal by žiaden problém, ide hore, poškodí to, odíde preč, nikto si ho ani nevšimne. Ale keď si ho všimnú aj, tak nič nezmôžu. No tak... Ovšem, keď ho chytia, tak za to už je potom, keď poškodzovanie cudzieho majetku, tak už tam je, myslím, dosť... A možno preto nie sú na nich taký, vieš, akční, lebo nepoškodzujú. Áno, áno. To môže byť. Ale častokrát sa viete z toho aj vykecať. Nestalo sa vám, že... Chodia aj teda baby s vami. Koľko najviac bab bolo naraz taký zájazd? To iba jedna. Iba jedna? Tvoja priateľka iba. Áno. Ona je tiež taká adrenalinová. Ale viem, že Komlík chodil ešte s jednou, ako takto liez, ale to som tam ja nechodil. Ale on tak súkromne tam liezli. No tak súkromne. Ja to nám neporozprával. Nejakú Dominičku Kamiošku už sa polepšil, to bola otázka asi na neho ešte. A že či už možno nenaháňa baby a Nikolásko, čo ešte ma chceš stále vylizať? Wow! Čo? No to mi tu došlo, neviem. Ja som to nepísal. Na mňa sa nepozerajte, chlapci. A ty máš koľko rokov vlastne? Ja mám 17 teraz. Ježiši Kriste, ty už si mal dávno spať, Bože môj. Ale prosím ťa. Takže ty si bol ten najmladší na tom komíne v Slovensku, najmladší. Že ty si bol, to je ten rekord, takže najvyšší komín. No neviem, či to je rekord, ako nie sú nejaké záznamy, že tam bol mladší alebo niečo do mňa. Tak ale zatiaľ ty si najmladší, áno. Ty si najmladší, najvyšší komín Európy. A najviac ľudí tam bolo, takže tri rekordy ste urobili, to je parádička. A teraz, teraz ty si tak zalúbený, hovoríš rok. A rok a mesiac. Si žiarlivý? Som strašne. A ako sa to prejavuje? Keď sa niekto proste kúka aj nariť alebo niečo. Nemáš to rád, hej? Nemám to rád, mám chuť rozjebať úplne. A si už mal konflikt nejaký? Tak, ešte nie, tak to. Ešte nie. Ne. Ale radšej ju bereš so sebou. Áno. Aha, no, tak to je záruka jediná. Ale ináč ju tak aj obmedzuješ, akože vieš čo, nechod tam, nesmieš tam, lebo tam budú chalani, alebo len to tak v sebe dusíš. Skôr tak v sebe dusím, ale... Moc to nedus, lebo raz to vybuchne. Ale ako nesom zase taký až žiarlivý, že by mi z toho jebalo na hlavu, ale... Ale keď už sa niečomu dochádza, tak už sa postavíš za ňu. To je pekné, to je super. Dámy a páni, je čas na jednu pesničku. Súčasným hosťom je Nikolaus Freedom a o chvíľočku sa vraciame späť. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, a máme tu štvrtý vstup v našej prvej hodinke. Nezabúdajte, ak chcete vyhrať erotické darčeky od firmy Erotic City, píšte nám na dnešnú tému a to je sex a adrenalín. Takže ak ste zažili nejaký taký adrenalinový sex, kde vás niekto prichytil, alebo kde ste boli na takom mieste, čo bolo dosť riskantné robiť tieto smiešné pohyby,
A my tu máme fakt takých hostí, ktorým, jak by som povedal, súčasťou ich života je adrenalín, lebo to je taká droga pre vás. A je ním ešte stále Nikolaus Freedom, ktorý robí parkour, transurfing, urbex a climbing. Vymýšľa si slova. Transurfing? ty si mal tiež takéto príbehy z vlaku? Alebo, mal. Ako často vozíte na týchto nákladných vlakoch? No tak, čo ja viem, pred rokom to bolo, že skoro stále. Každý druhý deň. Každý druhý deň ste sa vozili. A cieľom? Cieľom ten adrenalín a to, že povozíme sa niekam. Jasné, ale to bolo jedno, že aký cieľ. Vy ste si len vyskočili ste na ten náklad. Raz bol jeden cieľ, to sme išli vlastne z Dunajskej Stredy do Košíc. To bol taký náš najdlhší ten trainsurfing. A koľko? Koľko to trvalo? 482 km to je a so všetkými zastávkami 8 hodín. 8 hodín to je skoro ako ten rýchlik. No ale hej. Akurát, že nemáte jedálenský voz. To je škoda. Stala sa vám už niekedy nejaká nehoda, že niekto sa nejako zranil alebo, nedaj Bože, utrpel nejaký vážnejší úraz? No, mne sa raz stala, ale to sme liezli vlastne na takú budovu cez hromozvod a vlastne, jak som tam lezol, to už bolo nejakých 7 metrov vo výške, sa mi ten hromozvod vytrhol. Vytrhol zo steny. Ja som sa zjebal a zlomil som si nohu. Fúha, koľko si sa liečil? Mesiac. A potom už hneď? No, potom som chvíľu to rozchodil a už rehabilitácia som bola. Odmerol, išiel hromozvodu uhradnúť. A hneď som išiel na Štrenčanský komín potom. takže tam bola tá rehabilitácia. Uh-huh. Na čo by ste nikdy neliezli? No, čoho sa bojíte? Na susedku. je stará už. Ja viem. My lezeme skoro na všetko. Na každú výzvu by ste išli? Skoro, keby bolo. Stačí, keď vám dáme týpa a vy tam leziete. Napríklad teraz poviem, že ideme von a či by ste vyliezli na starú pradiereň, idete bez problémov, že? No, kľudne, ak tam je rebrík. Tak sa tam dá normálne dostať. Hromozvod môže byť? Stačí hromozvod? Ozaj, to vám stačí? To už mne nie, ja už s tým mám spomienky. Ináč, aha, ja som raz skoro spadol z hromozvodu, lebo som býval na intraku na Horskom parku. Na Horskom parku a pašovali sme tam alkohol, samozrejme ruksaku, mali sme tam 20 fľaš šampanského, takého domácky vyrobeného a mali sme takú prísnu tú pani, ktorá robila vrátničku, tak som liezol po tomto hromozvode. Už bol taký dosť vyťahaný a tiež sa mi vytrhol zo steny, ale som sa udržal. Neviem, akým spôsobom udržal som sa, ale nebolo mi všetko jedno. Kamarát tak, ktorá spadol a mal zlomenú ruku a dokonca krvácanie do mozgu, takže treba si dávať pozor. Nie, ruka bola zlomená, zobrali ho do nemocnice a tam odpadol a zrazu zistili, že má aj krvácanie do mozgu. Skoro neprežil. Pozdravujeme Karola z Nových Zámkov. Takže stávajú sa aj takéto veci. Stávajú, samozrejme. Trénujete nejako na tieto? Nič nie. Také. Nerobíte. Ale ten parkour robíte. No to je. Stalo sa niečo, taká nehoda, že ste museli zachraňovať niekoho a nosiť ho do nemocnice? Nič ešte také nič nebolo? Akurát, iba mňa vtedy, čo som si zlomil nohu. Akurát Komlík ukazuje, že ako je to s tou masturbáciou? Je to normálne, bežné, že? Nehanbíte sa na každom kopci si musíte vymastiť. Hej, na každom komíne. Ne, to není tak dohodnuté. On mal pláne na najvyššom komíne Komlík. A vymastil si to tam? Nie. To bol len plán. To bol plán, ale nebolo dobre počasie, moc to fúkalo. Moc fúkalo a zima bola, to je pravda. Neudržal sa jednou rukou. No. Nahota, hanblivosť, ako sa na to pozeráte? Vy ste mladí ľudia, veď nemáte ešte ani 20 celkom. Ako sa teraz dokopy. Dokopy. Ako sa na to pozeráte? Je nahota taká súčasť života, že za to sa nehanbíte? Lebo voľa kedy to bolo také, že sa ľudia hanbili strašne. Vy nie ste ani nábožensky nejako založení fanatici. Ilegál nám povie. Nie, viete čo, ja akože nemám problém úplne. Minule som bol naposledy na náklade a asi 10 minút, 15 som išiel úplne nahý. Na čom? Na tom náklade? Ako na vlaku, hej? Vietral si si. Neopovedal si si, neumývať vietrať. Ja išiel ďalej. Aj si to tam robil niekedy? Nie, to som ešte nie. Ale akože točil si to? Mám plán nejaký na komíne, alebo takto, vieš, on tak na lagičky, vieš, že jak to letí ďaleko, chápeš? Ja som videl ináč také video, akože vyskakovali z lietadla holi a tam ti tak tie vajca fakt tak pájdajú. Si vyzerali, ak ten netopír, čo letí, ten Red Bull netopír. Išli by ste aj na takýto? Či to už je moc? Že z lietadla vyskočiť. Že išiel by si bez problémov, akože zaplatíš úplne pohode. Aha, za peniaze urobíš všetko, hej? Že ak ten skočí z letadla s padákom, určite áno. Tak áno, nie je to lacná záležitosť, no. Myslím, že to stojí zo pár sto euro. A čo sa týka zo skok, jak sa to volá? Do šírky. Bungee jumping. Aj to chcem.
Aj to by ste chceli. Mm-hmm. Lebo niekedy sa robili také, že na moste, na mosto sa skákalo a neviem, či teraz to bolo legálne. V Pezinku je taký komín 110 metrový a tam majú urobený bungee jumping. Takže majú taký mostík a skáču dole. Nie je to sranda. Ty si bol už na takom? Vieš čo, ja som len tak skákal na... Len tak skákame, áno. Skočil som z mosta La Franconi, ale tam to bolo také, že ako kývadlo, vieš, že si sa spustil. A na tej gumičke si išiel? No, fakt? No, normálne, áno, tak si sa kýval, akože tak, ale chvíľu ideš ako voľným pádom. Ale to tam bol taký kamarát Šaňo, ktorý takéto veci robil. No a normálne si išiel do toho? Áno, dal som si popruhy, skočil som a padáš voľným pádom a potom sa tak hojdáš. Aha. Hojdáš, potom ťa vyťahnu hore. No. Takže to je trošku taký menej adrenalinový ako ten bungee jumping, lebo tam letíš dole hlavou. Ty si skúšal niečo také? Ja? Docento? Čo si sa zbláznil? Ja som rád, že prejdem po rovine. Najstarší sexuálny zážitok, akože z najstaršou, že mali ste aj niečo staršie ako 20 rokov? A mali ste aj dohromady nejakú? Nie. Nič také, že grupena, nič. Čo by si chcel zažiť ešte v sexe? Lebo máš málo rokov, 17 rokov. Ozaj, no áno, takú... Ja neviem. Čo máš v hlave také, že wow, toto chcem zažiť? No vieš čo, určite trojku. Trojku, akože dvaja chalani, jedna baba, alebo traja chalani? Vieš čo, určite baba, ale neviem, akože aj keby dve na jedného, alebo... Tak... Takže to je taký tajný sen, že dve baby a jeden chalan. Vieš čo, úplne aj päť ku mne. Aj päť dievčat by si skládal? Ja go dýcham v pohode. Ja, tak áno, máš tréning, keď už lezete na ten komín 350 metrový. Nevylezeš na nejakú korčulu. Hej, keď máte priateľky, používate aj nejaké erotické hračky, pomôcky? Nie. Môžem vám dať niečo od nášho sponzora Erotic City. Máme tu fakt fantastické. Mm-hmm. Čo chcete, lubrikačne alebo vibrátor? Čomu by sa viacej potešila priateľka? Uha, tak asi ten vibrátor skôr. Ty sa lepšie odfotia na kopci, keď budú na tom vysielači, hej. Zas budú reklamu robiť. Mm-hmm. Análny sex, skúšali ste už? Skúšal, ale neľubí sa to. Neľubí sa to slečne? Ani mne. Ani tebe. Aký, stál sa tam nejaký úraz, alebo prečo sa to nepáčilo? Nie, neviem, proste. Otvorila sa parabola. Asi preto, že si išiel na sucho. To je pravda. Mm-hmm. Málo slín, alebo tak, a preto je dobrý lubrikačný, máš vždy za tom vrecku, ako docent nosí. To nosil. Vypravený. Vypravený na každú... A v čom si ty najlepší? V tom parkure alebo climbingu? Ten climbing skôr. Climbing? Ten tam si... To je tvoje gro, hej? Áno, a train surfing ešte, to mám tak narovnako. Aha, a ilegál je v čom najlepší? No, to je vlastne to ten... Tiež ilegál je v tom to urbexe? Tam je všetko, tam je climbing, urbex, train surfing. Aha, ale na ňo som myslel, že on je na čom, v čom je najlepší. Vieš čo, tak za mňa však vo všetkom, ne? Aha, takže ty si vo všetkom doma. Hej, akože môžu, je taká jedna akože veľká grupa SK Adventures a akože oni sa môžu oplatiť nám úplne, že skopať. Môže aha, sa, takže sú také skupiny. Môže skývať, že vylezú toto boli, akože. Takže normálne funguje už takáto... Vidíš, to sme nevedeli. To už je normálne, že konkurencia proti nám. Hej. Akože, ale taká slabá, by som povedal. Hej. Čo sa týka vzťahov, ste romantici? Ale... Romantik. A ako vyzerá u vás romantický večer? Proste film zapáť, najprv nejaké... Ale aký romantický? Čo ja viem... No, Top Gun, alebo jaký? To je jedno, nejaký romantický. Ale kde sa aké sú v súčasnosti také trendy romantické filmy? Ja neviem. Horúce strely. Tak After, podľa mňa. Chodíte slopať party a tak odtiaľ berete baby? No. Nie, počkaj, on má priateľku a komlik ty máš? Ne, úplne no, ja nemám, ale už pomaly by som mal akože nájsť nejakú. Chcel by si nájsť. Zás by si sa chcel zalúbiť. Už mi to aj chyba taký. Myslíš, že by nejaká vydržala tieto tvoje výlety? Excesy. No, takéto. No, ako, vieš, ja som na tom tak, že už mám aj maximum ádam svoje, takže už by som nemal problém, vieš, že to úplne ako obmedziť. Aha, že už by si to vedel aj korigovať kvôli frajerke. Hej. A ty aj robíš niekde, že? Hej, akože sem tam, no. Vieš, čo je ležo, tak mám voľno, chápeš, ale po lete chcem ísť do Holandska napríklad tak si na rok. A čo budeš robiť? Liez asi, ale nie, nejaký skláník alebo nejaký... Aha, takže nechcel by si robiť také, že tie horolezecké úkony, lebo to je celkom dobre platené. Vieš, teraz okná sa umývajú okna, a také steny, po tých mrakodrapoch. No, také... Vieš čo, keď mi kamarát, on je Soberting, tak keď mi neurobi dránky, lebo však sklada, tak možno by som nejaké, lebo on má celkom dobré dránky a akože pohodec. On má také, že náladové, že ideš niekde a
máš taký chill a zrazu úplne ten vibe a ideš hore. Ináč najväčší biznis bol natierať, myslím, namalovať komín vo viežetke. Viem, že zaplatili za to strašné milióny. A doteraz to neurobili? Presne tak. To je jak tá diaľnica dokončíš, ne? Áno, uh-huh. To bol asi taký najväčší biznis. A takže by ste išli na takéto extrémne práce, ktoré sa týkajú výšok, neboli. To je asi dream job náš. Ja by som išiel úplne. Takže ak nás počúva niekto taký, ktorý takéto práce sprostredkováva, mm-hmm. tak môže vám písať na vaše instagramové stránky. Jasne, a to je komlik, podtržník, ilegál, podtržník, komlik, že? Áno, áno. Alebo tvoje je, myslím, tvoje je... Nikolaus Freedom. Nikolaus Freedom. Nikolaus podtržník Freedom. Áno. Super, takže tu vás nájdu, tu nájdu aj vaše videá. Čo je váš taký sen, taký tajný, čo by ste chceli ešte vyviezť alebo zdolať? Aký komín by ste chceli ešte? No, tak to je v Amerike vysielač vlastne najvyšší. Bola to aj najvyššia stavba sveta. Ono to má 628 metrov, či koľko? Fúha. Tak to by sme lezli, dám, že 3 dní. To je všetko taký tvar ako náš bratislavský vysielač? Všetky vysielači sú zhruba také? Nie, práve, že oni sú také tenké, jak paličky. Aha, počkaj, teraz je taký film o minulý rok, že dve dievčatá vyšli na nejaký vysielač a nevedeli sa dostať dole, tak také niečo také asi zhruba niečo, to je. Áno. Aha. Takže to je váš taký tajný sen. Áno. No, tak... tie vysielače sú oveľa lepšie zabezpečené ako v tom filme, videl som ho. Takže my vám budeme držať palce, aby sa vám tieto sny splnili. A budeme vám držať palce aj preto, aby sa vám nič nestalo. Žiadne zranenie. No to bude prvé, čo budeme držať palce. Aby vás nikto nechytil, aby sa vám splnili aj tie sexuálne sny. Tie do trojky a do štvorky, ale do kokaty. Chlapci, ďakujeme vám veľmi pekne. Ďakujeme. My sa s vami rozlúčime, o chvíľočku prídu vaši českí kolegovia, takže ďakujeme Komlikovi a ďakujeme Nikolasovi, že prišli do nášho rádia. Ja ďakujem za pozvanie. Ja tiež ďakujem. Chalani, držte sa. Je večer. Streda, počúvať nás treba. Kefán. Tento program je nevhodný a neprístupný pre osoby mladšie ako 18 rokov. V tejto relácii odznejú informácie a rady, ktoré sú vymyslené a myslené zo srandy. Neskúšajte ich. Môžete si poškodiť zdravie a psychický vývoj. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Kefan na rádiu Viva. Dámy a páni, začala sa ďalšia hodina a ja tu o chvíľočku privítam ďalšieho hostia. Je tu partička z Čech, ale predtým by som ešte pripomenul našu tému. Na dnešný večer je to sex a adrenalín. Napíšte nám nejaký príbeh, kde ste zažili pri sexe adrenalín. Áno, a môžete... adrenalín, to injekciu. A môžete dostať potom darček od firmy Erotic City, a to vo forme lubrikačného gelu alebo vibrátoru. Tak, no, poďme na tú našu českú enklavu. Ahoj, vítam ťa, Kira. Ahoj. Ty si zo skupiny... Opustený svet. Áno. To je perfektný názov, wow. Takže aj tebe pustíme nejaký potles. Poď bližšie k trošku mikrofónu, aby sme ťa lepšie počuli. Lepší. Odkiaľ pochádzaš? Ktoré je to mesto, kde si vyrastal a kde teraz v súčasnosti pôsobíš? Pôvodne som bol narozený v Dačicích, v kraji Vysočina. Jako malý jsem se přestěhoval do Bavorova, Jihočeský kraj, a teďkon jsem se nedávno přestěhoval do Prachatic, taky Jihočeský kraj. Takže spíš Jihočeský kraj. Takisto robíš všetky tě disciplíny urbex, climbing, train surfing a parkour. Kromě toho train surfingu, jo. Ano, a čo robíš naviac teda? A čím si začal? Čo bolo prvé? A čo je tvoje silná stránka s tou najviac? Tak asi silná stránka, která mě provází od dětství, tak bude ten urbex. Začínali jsme právě v Bavorově v jedné opuštěné pile. Chodili jsme tam jednou, dvakrát denně klidně i jako některý časy. To vy nemáte čo robiť, ne? No tak nám bylo 12-13 let. Takže tam jste se fotili, tam jste urobili různé scény, to jste nafotili a dávali jste to na sociální sítě. Ano. V tu chvíli jsem to ještě nedával na sociální sítě. Já myslím, že ve 12 letech jsem měl asi jako maximálně Facebook na nějaký zprávy a opuštěný svět jako přímo ten přišel, dejme tomu před dvoma, před třema lety, když už jsem jako začal ty objekty prolejzat víc. A co byla inspirací, jakože proč jste začali? Inspirace,
Ja som nebral inspiráciu od nikud a práve proto mi to prišlo ako dobrý. Ja, takže teba to len tak napadlo, je to taký tvoj nápad, alebo jak by som povedal, tvoj výmysel. Dělá to hrozne málo lidí, tak mi prišlo, že jako dělá to svým spôsobem, že v tom človek môže prorazit, pretože tých lidí tady ešte proste moc není. Takže od tých 12 môžeme hovoriť, že môžeme povedať, že robíš a teraz máš v súčasnosti 20? 21. 21, takže to robíš už približne no, takých 8, 10 rokov. 9 rokov. Tak. 7-8 mám psaných na stránkach. K tomu aj vymýšľate nejaké príbehy? Ano, úplně nejlepší příběh se vždycky vymýšlí s tím, když je jako doopravdy zažitej. Takže třeba například ten komín, co tady řešili už kolegové přede mnou, to je fakt jako vypsané jenom pracovní postup prostě toho, jak se jelo tam, jak se tam lezlo a jak se lezlo zpátky. To se normálně organizuje jako zájazd, hej, keď sa jde. Ne úplně jako zájezd, ale třeba já nevím, když se potřebuji dostat někam, kam se moc lidí jako nedostane. Mm-hmm. Já nevím, například to byl Discoland v Praze, pobejvali Mafiánovi, nebo právě ten komín, nebo i ta pila potom. Tak se dělají takový ty plány, jestli jste někdy hráli GTAčko. Ano. Je fakt jako A1 plná plánů, kudy kam, kudy utíc, aby nás nechytli a takhle. Takže tak to všetko robíš dopredu? Ano. Takže můžeme povedať, že to byl taký mezinárodní výstup na ten komín, lebo byli tam aj zo Slovenska, z Čech. Ze Slovenska, z Čech, byl tam s náma jeden Slovinec místní a byl tam s náma Francouz jeden. Jo, tak to bylo úplně mezinárodné. Ale koho to byl nápad? Kdo byl autorem této myšlenky? Autorem byl nejspíš Komlík. Já jsem se to dozvěděl teda od mýho kamaráda, od Nikolase, z Česka, ne tady ze Slovenska. Ten nevím, kde je mu teď konec. Dlouho jsem o něm neslyšel, naposled na tom komíně. Ten ještě na komíně jednom nezlězol dole. Hele, to je docela zajímavý příběh, protože on tam byl jako poslední, on tam fotil ty fotky poslední. My jsme na něj půl hodiny čekali dole v půlce komína, prostě jako až si to dofotí. A vy jste ho tam zabudli asi teda. Nezabudli, ne? Ale nechtěli jsme čekat na tom větru ráno. Čo sa týka organizácie, ako si sa dozvedel o tomto výstupe, kto ťa kontaktoval, keď to vymyslel Komlík? O tomto výstupe som sa dozvedel, dejme tomu, ja neviem, 2 týdny pred ním, tým, že som na to kejvnul, pretože je to jeden jako z rekordu, je to proste nejvyšší komín v Európe, tak mi to príde zajímavý. Takže ste sa hneď na to, nemuseli by vás noc zlo prehovárať, hneď ste sa na to dali a išli. Ešte som říkal, jako jo, dojedu po práci, dojedu svým autem, proste jako vylezu to s váma a pojedu domů. A ty pracuješ ešte popri tomto? Já mám normálně, já jsem instalatér v Německu na plný úvazek. Takže v Německu pracuješ, v Čechách lozíš a v Německu lozíš, alebo tam je to trestnější, takže radšej tam ani ne. V Německu jsem dal zatím jenom 2 jeřáby. Aha, ahoj. A bez úrazu, alebo bez... Bez úrazu to bylo, dejme tomu, v pracovní době. Bez přichycení. Ano. Hej. A i teda si došel z Německa, že? S kamarátom. Ano, my jsme vyjížděli dneska se Zdendou tady, co je vedle. A Zdenda je jakože v Německu působí? Zdenda působí jak se mnou v Německu, tak je to druhá polovina opuštěného světa. Aha, perfekt. Takže došli ste ale nie na nejakom nákladnom vlaku. Ne, to protože my se potrebujeme do 7 do rána vrátiť zpátky do Nemecka dneska. Tak takže... Vy idete pracovať zase, ano. Hej? Aha, no, tak my sme jenom, dobrá, my sme jenom dneska domluvili, jako, že děláme do 2 a vrátíme sa zajtra. My vám ďakujeme. My sa vám celé chceme poďakovať. Dostanete nejaký darček od nášho sponzora generálneho Erotic City. Môžete si vybrať potom či lubrikant alebo vibrátor. Čo vám na tú dlhšiu cestu teda bude lepšie? Máte priateľky? Ano. Lebo máš priateľku, koľko rokov už? Teďkon to bude 7. měsíc. A čo na to hovorí ona? Nemá s tím problém, jenom se o mě trošku bojí. No ve toto, že či sa boja, to sme chceli vedieť. A to som sa chcela aj opýtať. Či hovorí, nechoď na to tentokrát, vieš čo, zostaňme radšej doma, pozrime si film. Neprehovára ťa? Ne, to ja zase, když si nieco kúmanu, tak proste jedu. Aha, ty si ideš svoje, hej? A taká najhoršia udalosť ako nehoda, alebo nejaký taký úraz, stá sa ti nejaký? Přímo na tý pile, na tom mým prvním urbexu, tak som tam byl, dejme tomu 4 roky na to, co som tam byl poprvý, fotit dvě dlouholetý kamarádky ze stejného města. Vytáhl jsem je na střechu nahoru, na takový betonový panely a já jsem byl blbej a skočil jsem z těch dvou betonových panelů dolů, pode mnou bylo tak 1,5 metru a vypadalo to jako beton anebo jako plech a ono to bylo jenom zasraný sklo, takže já jsem propadl. Takže si ozaj blbej, no. Koľko si letěl, akou výšku? Neletěl jsem. Já jsem se zvládl nějakým způsobem, do teďka nevím, jak jsem se zvládl chytit. Mm-hmm. Prořízl jsem si jako na žebrech, prořízl jsem si ruku a držel jsem se tam 7 minut, protože obě dvě holčiny mají panickou hrůzu z vejšek a jediná, která mi chtěla pomoct, tak tam mlátila koštětem, jako rozbíjela to sklo. Aby se dostala k tebe. Ne, aby jsem se já dostal ven. Je, tak, aby oni stáli nahoře a obě dvě tam pištěli. Já jsem se pak po 7 minutách nějakých vytáhnul. Já si to pamatuju i takhle na čas důvodu toho, že mě hráli písničky v baťohu. Takže to byly jakoby dvě písničky. Ty si pamätáš doteraz?
7 minút, to nie je sranda. Jednu určite. 7 minút, tak ty by si mohol ísť aj na, na to Ninja Warriors, čo sú tieto. Hele, ja bych to asi ako skúsil, klidne. To by si asi aj zvládol. 7 minút vysieť, takto zranený, takto. Potom už som práve vylez a vybiehol som ven, zapálil som si cigáru na střeše, pak mi došlo, že som tam nechal tie dvě holky. Takže som sa vracel ešte pro ně jako vyvést je po tom betonovým panelu a pak sme jeli domů, tak som byl jako ošetřený. A tu rozrezanú slezinu si si zobral so sebou. Koľko stehov si tam... Tá zústala dole, že jo. No, nazdar. Koľko stehov máš... Zašívat museli, alebo... Zašívat mi museli ruku, ty žebra se dejme tomu jako spravili. Tam je jenom jako jizva, já jsem si na to pak nechal udělat kérku. A to je jediná, co máš, operácia? Alebo ještě si mal nějaký úraz, taky vážnější? Vážnější, já nevím, rozseklou hlavu, jako malej kýlu, to má pomalu každej, že jo? Ale no, jinak jasně. Jako takhle i co se týče jak lezení, co se týče autobouraček a tohle všeho, tak já vždycky jako vyváznu tak nějak jako živej a zdravej, chodící, mluvící. Jako mačka, sedem životov. Máš aj auto, autobouračky máváš? A robíte aj také scény. Ty to vyhľadávaš? Ne, nevyhľadám. Hele, ale jsem po třech, no. Ale robili ste také scény, že sa prevrátiť za autom, alebo také tiež? Robili sme scény, že auto třeba vybuchlo, nebo nieco takovýhleho, jo. A kto urobil tú výbušninu? No my. A jak to urobíš, že normálne ideš, točíš sa a to dávaš potom na Instagram a podpališ si vlastné auto? No tak my sme mieli koupený takovej vrak na drifty na zimu a ten přestal jezdiť, tak sme ho proste ako čapli, no. A kde si sedel v tom aute, keď to vybuchlo? Vzadu za stojanem za foťáke. Ja, ty si nebol v tom avte, len ne. To vybuchuje. Čím to vybuchuje? Akože, jak to viete vyrobiť? Benzínem, petardama. Molotovama občas. Viete robiť molotovy? Viete? Ano. Jak ste sa to naučili? Lebo my sme so s Vagimírom chceli, ale nedostali sme sa. Chceme robiť na Silvestra nejakú zábavu. Strašne jednoduchý návod, ktorý mi tady doporučil kolega tehdy před lety. Všetko je na internete, hej? A ano, přesně tak. Všechno je na internete a všechno se dá dohledat a všechno se dá nejakým způsobem využít. Wow. Myslím, že tam bola benzín, bola nejaká handra vo flaške a tak. Teda ponožka tam bola. Áno, presne tak, jak fotím jakoby třeba lidi s ohněm a takhle, tak sme fotili i to auto. Jo, prostě polilo se to benzínem, zapálilo, byl problém to teda pak uhasit, ale dali jsme to. Na akej stránke si môžem pozrieť tieto videjka? Vaše milé. Na žádný z důvodu toho, že jako byly hrozný oplejtačky s policajtama, takže to muselo jít všechno pryč a všechno se to muselo vysvětlit, zaplatit a... Tak nějak teďkon jsme fakt jako jenom urbexeři, občas jako někam vlezem, tak samozřejmě neberu to jako nelegální věc, spíš jako na hodně pomezí toho zákona, že dokavat se tam jsem schopnej nějak dostat, tak to mají blbě zabezpečený. Aha, to je jich problém tým pádom, kvázi. Jo, že nic si neurobil ty zlé, že v podstatě len si išel, kam tě pustili. Přesně tak. Aká byla nejvyšší pokuta, kterou jste museli zaplatit, aby vás pustili, respektive nějakou škodu vám mohli napariť, alebo že... Pokutu přímo takhle z urbexu, já jsem neměl žádnou, měl jsem kvůli tomu jednou soud, přímo kvůli té pile, byla tam druhá parta, která mi tam jako lezla do zelí, nasprejovali tam moje jméno a to se řešilo hodně, přijela si pro mě do školy kriminálka, mě bylo 14, 15 maximálně, takže jsem se tam posral na tom výslechu, prostě řekl jsem mu rovnou v autě, říkám, hele, jako... Nasprejoval jsem tamhle na tu zeď něco, ale že bych se tam vloupal, jako rozbil tam v okno a sprejoval něco dovnitř a ještě já kreten svým jménem, tak to bych přece neudělal. To jasné, jo, takže tam pak našli vajgly, otisky prstů a takhle, takže já jsem na tom soudu jako se omluvil s tím, že jsem kreten, že jsem to dělat neměl, že jsem schopný si to jako uklidit a oni řekli jako jo, dobrý, tak seš kreten, tak tě necháme bej. A koliko si musel zaplatit? Nemusel jsem právě zaplatit. Ne, ty si len ty nutené práce musel. Dostal jsem ty a šel jsem domů. To teraz chodí upratovat tam. Hele, do teďka tam ten nápis na tý zdi je. Ja, možno je upratal. Takže, voľa, kedy si robil aj sprayera, alebo už nerobíš teraz? Hele, stříknul jsem si jednou, dvakrát na urbexu, tam, kde už jako stříkance byly. Snažil jsem se to jako naučit, vím to kreslit na papír, ale stříkat sprayem je vodo složitější, než to takže nerobíš sprayera, ne. A parkour? Parkour spíš už taky ne, z důvodu toho, že na to nemáme čas. Ale berem tak nějak jako, že docela parkour se třeba jako dostat z nějakého toho objektu, když už nás někdo nahání. A to vyžaduje dost náročný trénink, ne? Ten parkour. Musíte dost trénovat, abyste odhadli ty vzdálenosti, ty skoky, abyste se nezranili. A nebo to prostě jako zkusit. Máte na to nějakou dobrou obuv, doporučujete, keby jsme to chceli vyzkoušet? Adidas? Zdenda tady ukazuje Adidasy, klasický. A ty čo nosíš? A já mám jedny takový starý Nike a ty mám spíš na to lezení, protože oni tam mají takovou drážku zajímavou, do který se dají jako zacvaknout ty šprušle a mně se potom leze líp. Ale třeba ten Francouz, co tam byl s náma, tak ten na to sral úplně, ten tam lez jako ve vanskách, jo. No, ale. Pak?
No. Ve vanskách s váčkem, měl tam půl litr vody a šel. Perfektne. Dámy a páni, poďme na jednu pesničku, o chvíľočku sa vraciame späť. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan dnes večer s docentom, inžinierom a máme tu adrenalinového kamaráta nášho z Českej republiky, ktorý sa volá Kira. Z opušteného svetu. Áno, robí urbex, climbing a parkour. Ale vraťme sa aj k tým dievčatám. Pamätá si takú prvú lásku, keď si bol ešte malý? Mladý. Prakticky první moje láska byla jako ze školy, ze základky a kvůli ní jsem poprvé vylez na komín. A to ona chcela, alebo si chcel zapůsobit? Ne, my jsme se vsadili, kdo tam bude první. Frérka mi poslala k 8:30 ráno, co já jsem byl ve škole, mi poslala fotku z půlky komína, tak jsem se hecnul to odpoledne, vylez úplně nahoru. Ona byla prvá, ktorá vyliezla na komín? Ano, do půlky. Klobuk dole. Já jsem nestretol ještě ženu, čo lizla na komín. Na tvoj? Čo, ty si mal nejakú frajerku, čo lezla na komín? Nie, nespomínam. Toľko frajerok bolo, ale... Ani kamošku nemám takú, mám všetky kamošky, čo lezú po chlapoch, ale po komínoch ani jednej. Ani jednej som sa nepýtal, že lezla na komín. A s touto priateľkou to bola taká prvá a s tou si potom aj začal chodiť? Ne, úplne sme sa odloučili. Ale bolo niečo, že čo je veľké bosky alebo niečo také? Nebylo vôbec nič. To bola jenom taková tá platonická látka ze základky. Čo sa týka osvety, rodičia niečo vysvetľovali, čo sa týka sexu? Nabízeli, ale spíš ne. Ty si povedal, že nie, že radšej si to niekde ide. Všechno sám. Ty máš svoju hlavu, necháš to tak. Áno. A kde si čerpal tie informácie? Od kamarátov alebo nejaké pornostránky? Alebo kde si sa tomu... Alebo ťa to ani že nebaví, že radšej sa venuješ adrenalinu, že to je pre teba viacej tento adrenalin. Odpovím na obě dvě otázky. Neptal jsem se nikdy nikoho. Na pornostránky jsem jako kvůli tomu nekoukal. Něco jsem si zjistil na internetu, pak jsem tomu nechal volný průběh, ale spíš jako jsem na ten adrenalin a takhle. Nevyhledávám, jako, že bych potřeboval každý týden do klubu a přijde mi to zbytečný. Prostě jako já si radši vylezu na ten vysílač. A nějakou literaturu si si neprestudoval o tom, že jako funguje tělo, ako sa vie uspokojiť človek. Videl som jeden díl 50 odstínu šedia a jeden díl 365 dnů a u toho tak ako končím. No. Takže Kira není devkaš. Ne. Dobre, ale práve pamätá si prvú dievčinu, s ktorou si mal aj sex? Matne, no. A bola to priateľka, alebo tiež to bolo také, že náhodné? Jednorazovka. Úplne náhodne, jednorazovka. Kde sa to stalo? Popilí ve stanu. V čom? Ve stanu. Stan. V obilí? Opilí. Nie, v obilí. V stane. Takže to bola nejaká party na nejakom festivale asi. Ne, na festivale vôbec. Normálne sme si došli ako opejkať busty. Proste zostali sme tam nahoře na vyhlídce a pak sme tam přespávali. Asi, ja neviem, v 10 lidech každý měl svůj stan. A ty si mal sám stan, alebo... Bolo tam ďalších. Ja som měl sám, no. Aha, tam si zazvala tú slečnu a... Ne, ona tam jako tak nejak přišla sama. Nemohol ju vykopať od ťa, tak to bolo. Ale ja som byl fakt jako až tak opilej, že ja som se nezmohl jako absolútne na nic proste. A to byl ten volný průběh toho. Nevadí, rátame to, máš to odfajknuté, boli ste spolu odtedy? Ne. Ona ne. Bola skúsená, myslíš si, že... Ona vedela, do čo ide? To bolo moje poprvé a ona ako už s niekým určite spala. Takže... Robila aj orál, alebo bolo to len klasické mŕtvý švába? Ale jo, mŕtvý švába, ja si to absolútne nepamatujú. Aha. Ale mal si to, keď si sa ráno zobudil, tak si na to spomínal, tak si mal taký dobrý pocit z toho. Aha, že asi to mám už za sebou odfajknuté. No, spíš ako blbej pocit. Za prvý som to asi nepotřeboval, bolo to teda v mých ako 16. Aha. Takže si ešte na to nebol pripravený. Ani ne, že ako pripravený, ale proste ako bylo mi to jedno. On to nevyhľadá. Zrovna, přesně, já to jakoby tolika nevyhledávám a nebylo to pro mě jako tak jako úžasný, abych jako s ním musel zavolat druhý den, jako pojď na to znova, jo, to jako ne. Kedy to bylo prvýkrát úžasné? No, s první přítelkyní. A tu si mal potom 17, alebo? No, 17, 18, 2 roky to byly necelý. A ako si ju zbalil, alebo ona tě zbalila, alebo ako jste se vlastně zoznámili? Hele, seznámili jsme se docela zajímavě, já jsem byl na trajektu do Norska a kamarád vedle mě od ní viděl storíčko a já jsem mu řekl, hele, jako ukaž mi, ta je docela pěkná. A skončilo to tím, že my jsme si zašli psát a jako po nějakém půl roce jsme se jako začali vídat a pak jsme spolu začali chodit. Ona je z České republiky. Z České republiky, akorát byla 160 kiláků pode mě. No, tak to je super, to jsem měl blízko.
Ale ty si celkom taký cestovaný, pracuješ v Nemecku, cestuješ po celej Európe. A v Norsku ste čo robili? A čo ste tam robili? Norsko byla dovolená dvoutýdenní na chytání ryb na otevřeném oceáně. A lezli jsme tam okolo vodopádu, byli jsme se podívat na takový ty jejich klikatý stezky a takhle. A to vaša partička, asi... opuštěný svět, alebo to jdeš... Ne, to jsem byl ještě s rodičem, to jsem byl menší a přivez jsem si nějaký 4000 fotek. No parádička, tak si vás Mír, musím ti povedať, že jsem šokovaný. My máme úplně jiný smer, jak tyto ľudia. No, my už máme smer... My jsme neboli ani v Norsku, nie, ani na komíne. Ani jsme sa nefotili. 4000 fotek jsme si neurobili. 250 bolo maximum na jednej party. Dobre, ale aj tak, že úplně jsme inde. Ale mám další rekord. Minulý víkend jsem fotil svatbu a odvez jsem si 2700, jo. Puha, takže ty fotíš profesionálně svatby? Hele, profesionálně úplně ne, ale tak jako když za to nabídnou prachy, tak ano. Takže robíš z každého rožku trošku, čo sa dá, hej? Ano. Ale ty vieš urobiť aj také extrémne fotky, čiže fotíš zo stromu alebo z komínu. Jo, a ty fotím mnohem radši než třeba jako svatby, maturáky a takto. Aký je taký najväčší extrém, čo si urobil doteraz? Okrem toho Slovinska, dajme tomu. Taký druhý najväčší. Lebo to bol, čo boli ešte, dajme tomu kamaráti prekvapení, že wow, že to by sme my nešli bez teba, alebo to by sme nedali, že to si teda ozaj taký, že... Hele, Liblice v Česku, 355 metrů, nejvyšší vysílače, ten komín Trbově, největší extrém pro mě bylo se tam těch 7 minut držet tou propadenou střechou. Ano, to bylo. A asi jako utíkání před policajtama občas není úplně jako příjemný. Jak když často to máš? Teď už vůbec. Už vás poznají, vědějí, že čo robíte. Že kde býváš, tak rovno si nebudu zase nahrát. Úplně tak známý zatím nejsme s kolegou, ale od té doby, co jako mám webovky, tak to na ně působí mnohem jako profesionálně, že jako hele, on sem fakt nejde dělat bordel. Aha. Takže keď vás chytí a ty neutekáš, ukážeš, že pozrite, toto a toto robíme, my sa tu len fotíme, nerobíme nic zlé. Aká je ta webová adresa? www.opuštěný-svět.cz. No? Takže tam si vás bez háčku, bez čárek. To si kouknu. No, to je paradička. A si fouknu. Si žiarlivý? Žiarliš na priateľku? Ne, hledám si přítelkyni, který můžu věřit a u který nemám potřebu žárlit. A teraz máš takú, že? Teraz mám takú. Koľko rokov ste už spolu? 7 měsíců. 7 měsíců, tak držím palce. Děkuju, jsem po dlouhý době fakt jako spokojený. Šťastný. Šťastný, ano. Asi zalúbený. Ano. Ako vyzerá u vás taký romantický večer? Ako si to... Keď teda prídeš z Nemecka a vlastne ona je v Čechách asi, hej? Ano. Prídeš za ňou, jak sa by podlehej dobe. Stíhate nejakú romantiku, ale budete rovno... Plesk, plesk. Dejme tomu, že pátek ani romantiku, ani plesk, plesk, že proste ako tam přijde z práce, ja přijdu z práce, jdeme spát. Jasne. Jo. Sobota... Jak když ona má práci, tak prostě jsou ty víkendy, jako když ona má o víkendu práci, tak prostě máme takový jako klidnější. Ale sexu se vůbec jako nevyhýbáme. Ale ty si tak celkovo kludnější člověk, evidentně vidíme, že jo, ty si taky nejsi jako... agresivní abo nič. Ty si taky kluďas v podstatě. Akože ty si to asi na tých svojich výšinách celé odreaguješ sa, vybavíš si to a doma dojdeš asi v pohodě. Já jsem jako nikdy nebyl agresivní, když už jako mě někdo nasral, tak spíš mu jako psychicky ublížit. To bolí víc než nějakou jako rozbídačku. Ano, přesně. Keď robíš ten parkour, tak si aj v posteli taky. Jak by som povedal. Ako kôň? Nie, taký akrobat, postielný akrobat. Hele, klasicky po styku vždycky ako beko. A když je na to energie, tak i toho sajda. Počkaj, a keď piješ, alebo ešte nejaké veci okolo toho, neprepne ti a že skáčete s kamošmi a neviem, zo steny na stenu a takéto piče, aby ste vymýšľali? Že... Neznám takový pocit, pretože ja nepiju. Tak to je jediná moje neřest je fakt jako kouření cigár, který jako kouřím hodně. Cigarety alebo cigáry, jako tě doutníky? doutníky zatím ještě ne, ale... Aha, normální cigára. Normální cigára. Mm-hmm. Jasné. A dobře, tak kolega tady ukazuje, že občas jsme si ten doutník jako dali, ale to je prostě takový, jako že jo, dobrý, jak je mi 20, dám si doutník, tak jako, co se stane, jo, se z toho poseru. Že? Ani pivko si nedáš, nic si nedáš. Hele, k pivu mám odpor, já ho fakt jako nemusím. A takhle nějak jako tak nejoblíbenější alkohol mám Jacka, jablečnýho, ale hodně, hodně zřídka. A prečo si prestal pít, lebo hovoril si, že prvý ten tvoj sexuální zážitok bol pod vplyvom alkoholu. Ano, teda se nachytal, kolega. Kvůli tomu si prestal, že... Je to jedna z, jako, z věcí, kvůli který jsem přestal, prostě jako nemožnost se v tom stavu ovládat. Aha. Druhá věc byla otrava alkoholem 16 na Silvestru. Aha. A pak jsem jako, ano, popíjeli jsme, nalili jsme se,
a dejme tomu, že od té doby, co jsem si jako udělal řidičák od těch 18, tak prostě jako se snažím být vždycky pojízdnej. Že mám lidi, co pijou, mám lidi, co hulej a potřebuju třeba někdy pomoc odvíz, nebo prostě kluci potřebuju prostě ve 3 ráno zavolají, tak jako nechci být ten jako hele, já jsem pil, já nemůžu. Já jsem myslel, že jsi si nadrbaný podpalil třetí auto a že odtedy už radšej nepiješ. Co se týkalo tej otravy, to si bola aj v nemocnici, alebo si to vyležal doma? Hele, dotáhli mě ve 3 hodiny ráno domů. A prej jsem se několikrát poblil, vůbec si to nepamatuju. Pak jsem prej byl jako od rodičů vysprchovaný a spal jsem do 11. Takže skoro to byla ta hamba před rodičmi, že si se takto dostal domů. Ani ne hamba. Tam se to váže s tou první přítelkyní mojí, že já jsem jako jim kecal tehdy, že za ní pojedu, protože mě bylo 16, že jo, a jet tamhle někde sám, tak to se jim nechtělo mě pouštět a já jsem byl domluvený, že týden po Silvestru tam za ní pojedu a jakože jedu ke kamarádovi a jdeme do oslavy Silvestr, jo. A oni řekli, hele, dobrý, poprvý ses jako ožral, my to chápem, ale nepočítej s tím, že jedeš tamhle slavit Silvestr znova. Mm, čo hovorili rodiče na těto tvoje, jak by som povedal, záluby? Ako sa k tomu stávajú? Ja som strašne rád, že mi rodiče fandiej. Oni asi i teďkon poslouchaj. Pozdravujeme. Pozdravujeme. Taky super. Pozdravu. Jestli neusnuli. Byli by asi radši, kdybych, já nevím, jezdil na kole nebo něco. A hrál na klavíři, že? Hele, hrál jsem na klavíře jako malé. Chodil si na klavír, parádička. Si můžeme podat ruky. A jsi absolvoval? Dokončil si to? Hele, nevím, jakým způsobem. Já jsem chodil samozřejmě jako do takový tý hudebky klasický a pak jsem měl nějaký lekce. Ale nemá si absolventský koncert na posledních rokoch. Tak vůbec ne, měl jsem pár koncertů jako malej, prostě prej mi to docela šlo, já už si ani nepamatuju, jak zahrát pár not, jo. To samý jako na kytaru. Tak jsem šokovaný, kedy si to stihol všetko toto, co si urobil, že to se nedá stíhat časovo, že si do školy chodil normálně? Jo, já jsem odmaturoval na střední normálně. A čo je taký tvoj tajný sen, čo by si ještě chcel dosáhnout, čo se týká těchto adrenalinových záležitostí? Hele, taká meta, čo je teraz tvoja? Meta, čo je teďkon? Jo. Bavil jsem se o tom s klukama, ty na to jako kejvli, teďkon to tady ani nezmínil, takže si myslím, že na to jako zapomněli, ale tady s kolegou plánujeme pyramidy v Gíze. Aha, takže byl jezd na pyramidu. Tam jsme boli my už. Boli jsme tam, ale áno. Ale vy jste nebyli nahoře. Boli. Boli jsme na troch kameňoch, potom rybehol ten spíšťalo, nepamätáš sa? Ale vidíš. Myslel si, že to je rozhodca, ale... Nakoniec vysvetlo, že to je nejaký beduín, strážnik. Ale v podstate, vidíš, mali sme k tomu sklony, k tomu športu. Ja som myslel, že chce nám predať ťavu a upozornili nás, nesadajte si na ťavu, tak sme radšej chceli vyliezť na tú pyramídu. Ináč, voľa, keď tá pyramída bola celá hladká, tak ako ten špic, ale ano. Potom v podstate sa to tak voľa rozpadalo. My keď už sme liezli, už bola normálne kockata. Takže na to by ste chceli vyliezť, na tú najväčšiu. Na tú vylezem. Ja jenom hledám fakt ako poslední dny si sepisu a hledám ako správnej spôsob, jak takovouhle věc monetizovat tak, aby se mi za prvý vyplatila jak dosahem, co se týče lidí a takhle, tak i penězma. Hej. Jo? No, takže jestli váš sponzor Erotic City chce vyvěsit vlajku na vrcholu pyramid, tak stačí napsat. Bikiny. Ještě navrhneme mu to. Navrhneme to a tam by mohl nainstalovat, byste mohli nainstalovat jeden falus. Ano. Nebo můžeme dát na každý ten kamen vibrátor nahoru. A vlastně za to je... Na slunečnou stranu iba, nech sa nabíjajú. Počúvaj, a za to môže byť pokuta? Keď tam pôjdeš vlastne? Ale tam chyťa, na 100% tam chyťa. 100% si myslím, že nás chytí. To sa nedá bez toho, aby vás nechytili. Sme na to pripravení. Co som četl hromadu článku, tak pokuta za to není. Oni nás zjebou, odvezou a deportujou. My dostaneme nejspíš celoživotní zákaz do Egypta, aha. Ale jako, hele, já nemám rád horko. Už tam nemusíš chodit, už hej, tam nemusím. No. My jsme boli raz, jako raz, dobré bolo. Ano, raz jsem tam bol, vyšiel. Keď tam bolo 55 stupňov, to bolo šialené. To já bych to jako asi spíš nedal, ale právě proto se snažíme i ten způsob, jak to monetizovat i přes nějaký klidně sponzory nebo takhle a mít ten správný dosah, protože vím, že podruhý za prvý to buď nebude takový boom, anebo se tam už vůbec nedostanu. Vylezel by si aj na tu swingu, alebo dôležitá je tá najvyššia pyramída, lebo tam sú tri pyramídy, tá najvyššia. Áno, dôležitá je samozrejme tá najvyšší. A samozrejme musíš mať aj dobrú, jak by som povedal, dobrého technika, ktorý teda bude točiť. Ťa ide automaticky. Ja mám drona, mám normálne foťák, mám Nikona, mám GoPročko a hodláme teďkon kupovať tú 360 kameru, jak sme sa o tom bavili venku. Přijde mi to ako skvělá vec prostě a mít těch záběrů co nejvíc. Jsem i připravený na to teďkon, že oni dojdou, nebo já dojdu dolů, oni mě seberou a řeknou, ty fotky odstraní. Aha. Takže já budu mít nafocený dvě SD karty, jedny ty fotky pravý, který prostě my použijeme a druhý takový to jako, hele, pyramida, hele, tamhle
tamhle to hele kamarád, prostě. Ale jo, oni ti to v podstatě můžou zhabať. To znamená, že ty to asi budeš na iCloud muset dávat už dopredu. Já tu SD kartu klidně spolknu, mě to je jedno, já už se tam znova vracet prostě nebudu. No, já tam nehaju, já jim poskytnu záběry z druhý SD karty, aha, který před nima odstraním a oni budou jakože jo, v pohodě, odstranil to, tak teď táhni do iCloud, už se sem nevracej. Takže prostě. Kira, klobuk dole, to je dobré, dobré naplánované. S kým tam půjdeš? S kolegou, dopuštěný do světa se s ním. Parádička. Takže my budeme držať palce, aby ste čo najlepšie dopadli, ale dúfam, že sme dostaneme informácie o tom, no, keď tam pôjde. Dúfam, že nám dáš vedieť. Že dostanete informácie a možná sa to asi uvidíme každý znova. Super. Tešíme sa. Dámy a páni, poďme na jednu pesničku. Teraz sa s Kirou rozlúčime a o chvíľočku príde jeho kolega z D. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, strašne rýchlo nám to letí. Máme už iba necelých 30 minút na to, aby sme vyspovedali posledného hostia, ktorý je tiež z Českej republiky a volá sa Zdy. Ahoj. Čau, čau. Taktiež urbex, climbing. Opuštený sviet. Parkour, ale trainsurfing nie. Ne. To si ani neskúšam. Ale spíš... Poď bližšie k mikrofónu, lebo ťa zle počujeme. Áno. Promiň. Čo znamená Zdy? Zdy, hele, tady tu přezdívku mi tak jako nějak přidělili. Jo, abych nekecel, třeba okolo 14, 15, 16, je prostě, že já jsem jako příjmením Šipon, všichni mi říkali Sifon, jo, to je přestandardní, a pak najednou jednoho krásného dne prostě se jako, já možná mi fandil při jednom doskoku, když jsem dělal jako parkour, a v ten moment, když jsem jako dopadal, tak on se jako nějak zakašlal a udělal jenom zdý, a mně se to strašně líbilo, a všichni se toho chytli prostě. Takže ty si vlastně výdych. Jo, v podstatě. A ty si vymyslel aj prezývku tvojemu kamarátovi? Kira, přesně. Ano, a to je odkiaľ pochádza ta? Pochází to vlastně z Dead Note, je to vlastně anime, je to takový jako kriminální psychologický Thriller? Jo. Tak kreslené jo. Je to. A tam jo. Je o tom, že myslím do toho zápisníku, keď zapíše nejaké meno, ten zomrie, že? Přesně tak. A on začal čistiť svet. Přesně tak. Vlastne... Napísal tam všetkých zlých českých politikov. A slovenských nie? To by živo. Máme len dobrý, ne? Musíme ešte dopsať, ať to tam dopíše, pretože to je... Sú tam veľké nedostatky. Jo, potom môžeme ísť aj do Maďarska. Máme rezervy. Ale všude sa niečo nejde. A bohužiaľ je toho moc. Jo, práve no. Ale proste, že kdokoliv, nebo můj osobní pocit, takový jako nezaujatý samozřejmě, ale pokaždý, když prostě jako přejdu k mým rodičům, koukám, že oni koukají na zprávy. Koukám na ty zprávy a tam poslouchají ty politiky. Já si vždycky říkám, že prosím tě, jako nek na to můžeš koukat. A můj táta už je starší člověk a on říká, já se normálně bavím, že tady ten neumí česky, tady to je úplný debil, tady to je prostě... Teď ani nebudu zmiňovat, prostě jako, co všechno tam on vyjmenuje, tak mě jako pobaví a říkám super, a proč na to kouká. Ale je to totální komedie, prostě já nepotřebuju nic, pustím si zprávy a teď jsou totální komedie, ale totální. Vždy najdeš pri tej telke, keď dojdeš Nemecka, hej? Jo, vždycky. Ty máš 25 rokov, takže 25. Ty si sa ešte k tej politike, ešte si neprišiel na chuť tej komedie. Ne, já, jakoby já se v politice, já mám rád jako všeobecnou politiku, já se o to jako zajímám, mě to i baví, akorát prostě já nezvládám prostě Máš alergiu. No? Jako vysloveně na debily, jo, ono to začíná, ale nejhorší, ty si nevybereš prostě, jo, protože tam prostě je na výběru ze debil, ano. Kokot a pičus. Pražák uhod je to vždy. Přesně, se zbláta do hodu, jo, nepomůžeš si prostě. Preto radšej jdeš na tě adrenalinové sporty. A kde jsi se narodil? Prachaticích. A tam si aj vyrastal, že? Ne, vlastně já jsem se narodil v Prachaticích, vlastně v porodnici. Rodiče měli tehdy vlastně koupený barák, takový malý rodinný baráček vlastně v Úsinci. Tam jsem vyrůstal, pokud se nepletu, do půl nebo do 3/4 roka. A následně potom se jako odstěhovali, prodali barák a koupili vlastně barák vlastně ve Vlachově Březí, který táta kompletně vlastně zrekonstruoval a tam jsem vyrůstal. A tam už byly tě kominy a vysílače. Tam, co se týče Březí, tak to je takový jako, to je taková jako... To je taky jako nic moc, my hrdě ve Březí říkáme, my jsme město, my nejsme město, my jsme vesnice. Kolik je tam obyvatelů? Já nevím, já už tam nebydl, už jsem se střítel chydí. Jako... Ale pozná se každý s každým, ano. Takže jo, velká přesně, jedina. Tak, jo, přesně. Kam jsi se teda zostěhoval? Do Prachatic jako zpátky, aha. Jo, jsme se vlastně střítel chydí. A přitom pracuješ v Německu? Pracuju v Německu, vlastně každou neděli máme odjezd a vlastně každý pátek jako příjezd. Aha, takže týždňovky jsi normálně, celý týždň jsi tam. Jsem aha. Tam normálně na obligaci vlastně a potom jako přijedem na víkend, tak vymýšlíme nějaký kraviny, anebo něco se sumírujeme na koleni prostě během toho týdne. Že taky jako nevyspytat.
nepřijatelný, protože my jsme takový dvě povahy, že jedeme jako někam, jsme zrovna, jak jsme se tím zmiňovali, jedeme jako z práce, jeli jsme se šéfem v dodávce, takhle jako rozhlížíme doprava doleva a najednou Dominik, že kira, ty vole, to je opuštěný. Říkám, fakt, ty vole, tak se tam zjedem koukou. No a po práci jsme si dali sprchu, dali jsme si pizzu a šli jsme tam. A už hledáte, kde byste mohli vyliezt, alebo se odfotit, hej? Už okamžitě. Aha, jsme tam hned u Tomy. Ty si založil ten opuštěný svět? Ne, to bylo, nebo takhle. On s tím jako přišel v podstatě jako původně Kira, já jsem spíš byl ten parkour, freerun, do toho jsem dělal jako break, do toho jsem ještě jakoby měl, co se týká jako hasičů, jsem trénoval hasiče, atletika celkově takhle, tak to jsem spíš byl jako já. Hasiče jako s hadicami na vesnici? Dobrovolní hasiči. Jako vytahovat hadici. Jo, přesně. Jo, prostě poměřovali jsme hadice klasicky, znáte. Super. To je prostě úžasný. A atletiku si robil? Strašně dlouho od vlastně, ani nevím kdy, táta byl prostě jako vychovával mě prostě jakoby ke sportu. Takže atletiku. Ne k alkoholu, jak nás, ale ne jakoby, co se týče alkoholu, tak můj táta je vášnivý vinař. On němu nechutná nic, ale on prostě, když má jako tu příležitost, což je tak prostě jeho narozeniny, mamky narozeniny, moje narozeniny, pak nějaká rodinná událost, on si teda takhle maximálně 10krát do roka si vypije víno, ale v tu chvíli, když on se napije, tak je tam ten problém, že on zvládne prostě 2-litrové flašky vína. Úplně jako v pohodě. A gestikuluje. A vůbec se mu nerozmazáváš. Je přesně tak. Ale on je takovej politik v tu chvíli, že prostě by strčil do kapsy prostě kohokoliv. A on je čo povolaním? Hele, on byl, vlastně, co se tady toho týče, tak můj teďka vlastně vychodil základku. A on vychodil vlastně základku, pak nastoupil na učňák, ale ten nedokončil, protože během vlastně toho, že tehdy, protože teďkovi už je teď 72, už je to starší jako ročník, tak vlastně on během toho, co on jako studoval na tom učňáku, tak on nějaký ty stroje pozemní a tady to, a on vlastně začal pracovat ve Štrabaku, to asi víte. Ano, je, my to je stavebná firma, hej, už je predaná. Jo, tak to nevím, ale a teď vlastně tam jako nějak nastoupil a oni, že potřebujeme lidi a dali mu na tu dobu strašně dobrý peníze, a on se tam jako vypracoval a vlastně... Jako takže už nemusí dělat, už kuká len zprávy. Přesně tak. Super, tak víno a stavať cesty, to je super. A vinice nemáte? Tačka doma je, ve sklepě je tam prostě zásoba, samozřejmě, kdyby náhodou se nedej bože přišla konečně jako třeba ta atomová válka a takhle. Keby tak konečně teda. Tak můj táta je 100% má bojový plán, prostě on je smířený, ono to začne a můj táta bere čáru do sklepa, vezme přesně to nejstarší, já nevím, víno, který tam třeba už 40 let, ne jako vodní, ale takhle už ho koupil, když mělo třeba 30 a už to tam má 10 let. Takhle si to prostě postaví, sedne si na zahradu, on tam má takový malý altánek, on si vydná tu židli, bude koukat nahoru, jak budou dopadat ty rakety a dá si prostě tu poslední prostě tu skleničku a bude spokojený. Ty si teda není, ale vůbec po něm. Tým pádom. Ne, já... Ty si taký aktívny. Ty robíš aj ten parkour. Hovoril Kira, že ty, on v podstate oddychuje a ty vedľa cvičíš, skáčeš. Jo, já se snažím jakoby se udržovat, protože podle mě je to dobrý, že člověk by měl být jako nějakým způsobem udržovaný, takže ano, Kira si třeba teď měl minulý víkend si nafotil tu svatbu, jo, tomu zabralo třeba, nevím, každý den třeba tak 3/4 hodiny až hodinu, což je tak nějak můj tréninkový čas, kdy vlastně já si jedu třeba 30 minut to břicho, protože břicho mě extrémně nebaví, takže to je vždycky prostě otrava. A pak si jedu jako ty ruce, pak si zacvičím, přijdu ven, jak seš na tom ty. Říká, jo, super, ty už máš docvičeno, že? Jo, no tak já jsem upravil, prosím tě, 400 fotek, mám toho plný. Ty máš jako, že každou hodinu už danu dopredu na ten víkend, co budeš robiť? Keď sa vrátiš z Nemecka, už máš všetko rozhádzané, presne, vieš? Takhle, co se týče jakoby to plánování těch víkendů, tak to jakoby ne, já mám takhle, co se týče toho týdne, co jsem jako v práci, jsme od 7 do 5 v práci a pak jako klidně budem vymýšlet, protože jak říkám, s Kirou vymýšlíme ještě jako hromadu věcí, co se týká, snažíme se vymýšlet třeba, teď zrovna máme v řešení, že bychom založili jednu jako firmu na určitý jako věci, snažíme se jako zajistit si dobrou budoucnost co nejmladším jako věku, aby prostě jako nás, když budeme starší, aby jsme měli jako oddělat. Aby se tě ještě zprávy mohli pozerať. Jo, přesně ty zprávy. A to vínko popíje. Chcem se tě opýtať, všímáš si na sebe, že čím si starší, o to si nemotornější, že o to je to ťažšie? Jo, strašně. Já si pamatuju, když mi bylo 17, já jsem dělal věci, které prostě teď, když jako zopakuju, tak je zopakuju. Jenže tehdy, když mi bylo 17, tak jsem jako dopad a řekl jsem si, pohoda, to v klidu. A teď jako dopadnu v 25, což je čtvrtstoletí. A v tu chvíli prostě si říkám, ty bláho, to se mnou úplně celý otřáslo. No, co to se mnou je? Prostě stále. A to máš len 25. No jasný. A to není ono, neříkej 25. Já už to třeba neříkám. Říkej si jako čtvrtstoletí, že tam prostě máš ten bub, kdy ti to dojde jako 1/4 století. Nějaký úraz, alebo něco nějaký. Hromadu, hele, ty jo. Kotníky.
kotníky samozřejmě, měl jsem vlastně roztržený vazy v koleně, prasklý vlastně žebra, po jednom dopadu jsem se skákal jako na zeď, zase se mnou se vlastně, jako já jsem na ní doskočil a ta jedna cihla se mnou ulomila, a jak se mnou ulomila, tak jak jsem byl jako připravený jako se přitáhnout, jsem se přitáhl tu jednu ruku a tu druhou, jak jsem jí vyrval, jak jsem si dal takhle na žebra. Uha. Se zlomil sám sobě žebro. Jo, takže a z jaké výšky si padl potom? Co se týče toho pádu, bylo třeba 6,5 metru, no. To bylo taková jako, ne úplně tolik, to ale dost. Jako... Stalo se ti někdy, že si narazil... Hlavou o zeď? Jo, několikrát, několikrát. Ja som myslel tú hlavičku, myslím, jo. Že... Loďofóda? Jo, takhle. Penis. Hele, ozaj, nosíš no? Suspenzor, keď robíš tieto riskatné kusy. Ne. A nestalo sa, že si narazil, alebo vadlo? No, hele, ne, ale zrovna k tomu mám historku a to se z toho kamarádovi, že jsme se učili jakoby tehdy vyrovnávat balans. Bylo standardní chození jako po zábradlí. Hej, jste určitě někde jako viděli, jak frajeři jako chodí takhle s těma rukama balancu. No, a kamarádovi se stalo, že ono bylo jako trošku, ono bylo jako sucho, byl krásný den, ale prostě den předtím jako trošku sprchlo a on měl jako boty trošku mokrý od té trávy. On tam jako šel, popušel třeba 2,5 metru a se mu smekla ta noha a on se fakt jako spadnul. Potom zaspěval aj najvyšece. To teraz ho zpěvá. Každá operní zpěvačka mu v tu chvíli mohla závidět. To jako říkám na rovnu. Pistola hned. Jo, prostě okamžitě, ten tam mohl nastoupit a jako vydat to nejvyšší, co má. Má z toho nějaké trvalé následky, alebo? Ne, ale byla to 3/4 hodina třeba jako klečení, 3/4 hodina klečení, klení a pak následně jako takový, že jako ještě to vydechal, dejme tomu tu hodinu, to zotavení. A prečo teda, ako povedal Vladimír, nepoužívate, dajme to nějaké ochranné prostředky, ten suspenzor, alebo něco také, vieš, že už len kvůli tomuto, keby gelik, náhodou. Nějaký gelik, že byste zobrali nějaký, já nevím, od Erotic City. Jo, takhle, ale to nevím. Někto neřekl, že... Ne, že aj chrániče, že vlastně to je o tom, že idete bez všetkého? Jo, jakoby v tom je ten adrenalin. Aha. Jo, protože když jakoby, hele, já ti to takhle. Já jsem vyrůstal v době, kdy prostě jako když jsem začínal, nebo i vy, jste začínali jezdit na kole, tak jste měli třeba takový ty dvě boční, jezdit se, třikrát jste si rozbili hubu a pak už jste si prostě dávali bacha na to. Já když koukám na dnešní jako děcka, jak prostě jezdí, mají ty helmu, ty už 4 chrániče, prostě jenom na jedné ruce, jenom obrněný, prostě jako pomalu takový malý rytíř. A vlastně nehýbe se. A nehýbe se přesně, jo a jak se to děcko má naučit prostě. Já jako... se pozrím na svoje kolena, jaké pamiatky tam, no fakt rozbitý jsme boli. Ale to už je všechno jinak, no. No to vůbec, já jsem se tehdy učil, tam stal tehdy super nápad mě v 11 učit jako, víš, co jsou chudy? Ne, já tě nad nich naučím. Chodili jsme po ulici, jak dva idioti. Jo, no jasný. Klobuk dole. No, jsme chodili. Pojďme na jednu pesničku, odtiaľ to budeme pokračovat a opýtáme se aj na tvoj ten sexuální život. Ovšem, ak máš nějaký. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan a my tu máme posledný vstup, strašne rýchlo nám to zas uletelo. Je tu zdý. Áno, takisto parkurista, urbexák, climbing, takže tieto veci, adrenalinové športy robí taktiež. Ale chcel som sa ťa opýtať na tú mladosť, či si mal tiež nejakú osvetu od rodičov, alebo si sa dozvedel niečo v škole, čo sa týka sexuálneho života, sexuálnu výchovu, či ste mali nejakú? Ale my jsme jí měli, pokud se nepletu, tak my jsme jí měli, bylo asi třeba 8., 9. třída. Tak to si mal asi 14-15, že? Dejme tomu nějak takhle, no, a jako a, strašně nepříjemný téma, prostě jako malým dětem to musela... Aj pro nás, no. Ale proč je to nepříjemné, já nevím, proč? Tehdy, ale a proč? Vyrastla si v takom prostředí, že se o sexe nerozprával, lebo doma jste, čo já vím... Já nevím, prostě tam šlo jako o to, že tehdy jako přišla paní učitelka a nějak jako něco vyprávila a teď jako co a jak a tady to a teď prostě ty kondomy a tady to. Říkám, jo dobrý, jako dobrý, super, tak jako děkuji ti za informaci prostě, ale jako já si tady zbalím svých 5 švestek a já jdu prostě jako pryč. Ono těž záleží, jak ta paní učitelka vyzerá, čo rozpráva o těch kondomy. Jo takhle, no tak to zrovna, hele modelka to nebyla. Myslíš, že nebylo by lepšie urobiť si nějaký dokumentární film alebo kreslený film o tomto a že tam by si to pozrel? Jako Kamasutru myslíš? Jako... Ano, například sama Kutru. No. Například, že súkromí by si to pozrel a ak by si mal potom nějaké otázočky, tak by si to napísal, umelá inteligencia by
ti hneď odpovedal, ale veď už sme teraz... ChatGPT, ale ten už môže normálne učiť. Už no, učiť, ináč perfektne odpovedal, jo, ale... perfektne odpovedal na tieto veci. Ja som sa minule pýtal, že keď je vhodné prísť o panictvo... Zachystáš na to? Konečne už? Tak krásne to napísalo, no, úplne. Bol tak, som z toho snáď sa dopracuješ nadšený. K tomu. Čo som chcel? Tvoja prvá láska, pamätáš si prvú lásku? No, prvý bošček? Prvú masturbáciu prvú? To... Takhle, tu masturbaci nevím, to prostě jako... To bol s kalanmi někdy kašlat na to. Ne, to ne, ale prostě to jako nějak jako přišlo a to tam dole svědělo, tak jsem se podrbal a najednou jsem zjistil, že to funguje jinak. A pomen na komín, už to mám za sebou, pomen na komín. Jasný, ale co se týče jako té první lásky, jako, tak jako... ze školy prostě taková to jako se takový to jako první jako bez dotyku bez ničeho, ale takový to taká platonická. Jo, strašně tě mělo. To ta nejkrásnější střídy, hej. Jo, jo. Taká ta jako top modelka prostě, jo. A potom taká prvá, kde aj byla. Taká ozajstná. Bože, že jste aj petting robili, alebo tak. To bylo spíš jako úplně jako první dlouhodobý vztah, který trval vlastně jako rok a půl. To bylo jako to. To je fakt na prvou lásku rok a půl, to je jako bylo. To bylo takový jako ten já nevím, my jsme se jako viděli, ona se líbila mně, já jí, jsme se jako psali, bavili jsme se tady to a právě tak nějak jako to jako všechno odstartovalo, jsme měli všechno od prvního až do posledního, jo, hej. Co se říkalo od líbání až po sexu prostě. A ten prvý sexuální zážitok, to jste si naplánovali, alebo to bylo také náhodné? Spontánné. Ale to byly tři koordinační schůzky. Aha. Prostě jako, že jako co a jak to asi jako bude. A píš si teraz. A jo, hej, prostě přesně. Zapíš si za uši, ano. Toto se mi bude páčit. Ale taky petting jste už malý, takže taky skoro sex jistotně, ne? Takový jako něco jako tam probíhalo a pak jako, že ve finále vlastně jako nic a pak prostě jednou, kde jasně odnosi jsme šli jako na akci, přišli jsme na drbaný jako prasata a že jdem jebat. Prostě. No, a vybavené. Dneska čtyři případy, čtyřikrát alkohol, vidíš? Aha, alkohol takže ten alkohol zbližuje nakonec jo, ľudí, jak som povedal. Alkohol vždycky zbližoval národy. A piješ stále ďalej? Stále? Ja som pil jakoby, ne, že pravidelně, ale prostě jako dával jsem ano? si a takhle, jako to je normální, nebo dřív a teď vlastně třeba už jako je to nějaká doba, když jsem jako úplně přestal. Mm-hmm. Za A kvůli jako zdraví a za B už jsem v tom nenacházel tu zábavu. Už prostě jako to není takový to, jako že když budu mít dobrou atmosféru, tak si sednu s chlapama nebo s kidou. Už jsi zkusený v sexe, nepotřebuješ být opojený. Třeba, můžeme to nazývat i tak. Ale ne, že jakoby mě jde spíš o to, že už jako mě to omrzlo, jsem se vyblbnul prostě za mladá na party. Akce, prostě diskotéky, jo, to bylo, pak jsem vlastně nějaký čas jako chodil po kamarádech, jsme taky popíjeli, vypili něco, tady to, a pak prostě to jako nic, už mi to nic neříká a dám si prostě idea, jsem vyměnil párty vlastně za grilovačku na zahradě, aha. Klid, jedno pivko ke stejku prostě, ano, jo. Není to tým, aj tým, že už stárneš a že jo, aj jo. Ta rekonvalescencia je dlhšia po tom alkohole a ty, že si aktivní. V podstatě nemáš... Můžu se na to jako, ale budu se vymlouvat, ale je to tak. Máš teraz přijatelku? Jo, mám. Koľko, ako dlouho s ňou už chodíš? Teď už jsme spolu skoro druhým rokem. Tak klobuk dole. No. Ako občerstujete váš sexuální život? Keď, lebo zoberme si dva roky, jo. Už prejdeme aj do takej stereotypie. Ale že... si dobře, že on je týždeň celý preč? To je jo, jedno. To je vždycky salvo, potom týdnu. To je jak novinka. Hej? Ne, hele, ale jako co se tady toho týče, tak jakoby ono záleží, kdy, jak říkám, třeba říkal jako i Kira, v pátek jako přijdu sem vyplivli, prostě jako nic. A v sobotu z rána si dáme jako budíček, ranní sexík, prostě pohoda. Takže ranný sex tě vyjedná budič. Jo, to úplně 100%, to je jako úžasný pocit, to doporučuju všem prostě, jako to funguje a má hnedka ten den začíná krásně. No, my bychom rádi, len teraz není s kým. No áno, ale ináč musím povedať, že ranný sex, áno, ranná erekcia, to je super, keď sa tak pritúliš zo zadu a... Jasný, hnedka. Tak, a je to baba. Áno. To je podstatné. To je veľmi podstatné. Nebo ono záleží asi podľa gustu. Ono už, odpúšťaš, doby... lebo vidím, že tetovačku máš karma, neviem jo. Ešte čo, tak to jo. Si taký, že odpustíš neveru, alebo... alebo... Vedel by si odpustiť. Vedel by si odpustiť. Ak by vedel, to bolo také... ale přenášel bych sa strašne dlouho. Měl bych to ako strašne, strašne dlouho ako by pred očima. Ale evidentne, že keď raz to urobí, už druhú šancu je nedáš asi, ne? Tak nějak to. Mm-hmm. Je to jako horší. Aha, ale dal by si? Možno? Nevím, jakoby nezažil jsem to jako úplně jako, že někdy jako, že až jako takhle ofenzivně bylo tam, že prostě jako si vyšla jako s jiným, ne jako tahle ta současná, ale třeba, povím se, obejvalka,
že vyšli jako někdy s někým, že to je jako jenom kamarád, říkám, jo, dobrý, hele, mě to nevadí, protože já taky jako se věnuju, prostě mám kamarádky, mám kamarády, prostě jezdím tamhle, prostě může si myslet cokoliv, kdekoliv, že jí tamhle někde podvádím, tak říkám, nebudu prostě kokot, budu ti věřit, a pak jako se přiznal, jo, my jsme se jako teda políbili a tady to... Aha, ona išla vlastne, však idem len s bývalým na kafe a políbili sa. Políbili ako na pery, nie? A proto sú to bejvalky. A všetce, proto sú to bejvalky, no. Áno. Adrenalinový sex, zažil si s nejakou priateľkou? Niečo také neobvyklé, alebo na neobvyklom mieste? No, tak záleží, ako co považuješ za neobvyklý místo. No, no tak mimo, jo, mimo schválne. Hele, jako co se týká jako mimo ložnice, tak bylo několik případů, i s tou současnou, on mě zabije, když to uslyší, ale realita je taková, že prostě jako, když to na mě jako přijde a vycítím, že ona má taky náladu, to je jedno. Už jsme zažili situace prostě, kde to bylo veřejné místo, už jsme zažili jako... Tramvaj například? Ne, to ne, ale jako prostě takový jako, to byla zrovna jako cesta po Praze, jsme jako projížděli takhle tou Prahou a mi to fakt jako strašně přišlo. Ako se za volantom? No jako tím začala ona samozřejmě, jako jo. To je v pohodě, tak jsme zajeli jako do nejbližšího parkoviště, to byl nějaký Kaufland nebo něco takovýhle. No a tam jako jsme zkontrolovali, jsem se ohlídl, říkal, jo, tamhle je kamera, takže se otočíme takhle a jedem prostě, jako jo. V každom prípade, ak by ste chceli veľmi pekné miesto zažiť tuto na Slovensku, máme ďalšieho partnera, ktorým je penzión Malina, to je pri Zvolene. Mm-hmm. Veľmi pekné miesto, krásna saunička. Aj pekné parkovisko. To som chcel, obrovské parkovisko, nádherné sauny, wellness, všetko a tam. Takže on vás nepozýva do izie, bo vás pozýva len na parkovisko. A choďte ďalej do Nemecka. Hronská Dúbrava. Nie, ale aj tam sú nejaké skaly, kde sa dá liesť. A on má tiež aj nejaký komín, myslím, že? Lebo vedľa je komínik. Tak hele, sa mne nebo to, aby moje přítelkyně zdolala ten môj komín a pak je všechno dobrý. A halušky budú. Halušky nemáte radi, hej? Ne, já je nenávidím, moje mamka je Slovenka, pochází tady ze Slovenska, z Vranova na Toplou, tím zdravím do Toplý, ale prostě ona furt, když jsem byl malej, halušky s brinzou a prostě jsem to měl tak často, se mi to znechutilo. Stačilo, já hej. Nemůžu to cítit. Máme už velmi málo času, čo by si ještě chce zažít v sexe a čo by si chce zažít ještě v tomto adrenalinovém športě? Ale co se týká jako sexu, tak přítelkyně je strašně otevřená jako všem návrhům, co se týká hraček, co se takže týká... Takže můžeme přijít? Všem... Ne, to je soukromá party, kluci, to je soukromá. Ale ne, jako říkám, tak jako my si to umíme zpestřit jako by v podstatě ve všem, jako nedělá nic, jako žádný problém, nedělí takže se. Takže zobereš lubrikant od Erotic City, no, keď ti dám teraz. Klidně můžu, ale to pomůže prostě jako minimálně na dvě kola. Takže dvakrát lubrikantu. Takže ďakujeme Erotic City, poslali mi fakt celou krabicu, takže jo. Máme co rozdávat. Tak je to dobrý. A jo, a co se týká toho adrenalinu, tak to už je nakousle jako Kira. Máme teď spadeno prostě jako na ty pyramidy. Aha. Naplánujeme si to prostě a uvidíme, nebo takhle, ono to jako proběhne. Víme, že to jako zvládneme udělat tak, aby to mělo jako dosah, aby se o tom jako mluvilo. Tak říkám, prostě, když někdo bude chtít, jakože hele, udělej mi tam fotku, vytiskneme ti vlajku, my ti tam prostě jako zavoříme a zdrhneme odtamtud. Není problém. Bude to tenhle rok to bude? Tenhle rok... Chtěli bychom tenhle rok prostě to naplánovat, aby... Hej. V každém případě, keď to urobíte, volajte mi dopredu a my vás dáme do ranných zpráv tuto v rádiu. Já jenom doplním, že to bude někdy na podzim nebo v zimě, protože já fakt jako nedávám to horko tam. Jo, jasné. Jo, já jsem jako prej astmatik, takže... Takže máme už fakt... Nula časov. Jasný, nula sekúnd. Dámy a páni, Kefa musíme bohužiaľ ukončiť. Ďakujem veľmi pekne aj zdy, že tu boli z Českej republiky a držíme palce, aby sa im všetky sny splnili. A celý docent. Opuštený ostrov. Ten koupíme. Lúči sa sami aj inžinier, vidíme sa, respektive počujeme sa na budúci týždeň v stredu. Čau. Kefán je aj na WhatsAppe na čísle 0917 259 820 alebo na Facebooku či Instagrame Rádia Viva. Posielajte nám vaše hlasovky alebo nám píšte.